Stretli sme sa s členmi veľmi zaujímavej expedície, ktorá bola vykonaná zo Starej Turej na ďaleký východ do Vladivostoku. Stretli sme sa v Starej Turej v krčme pri pive, aby sme sa porozprávali na tému cestovanie a na to, alebo o tom, o čom mnohí zo Slovákov, a nielen zo Slovákov, len snívajú. Vieme veľmi dobre, že Transsibirskú magistrálu je možné prekonať vlakom, ale zároveň teda aj autom. Títo páni, ktorí tu momentálne pred kamerou sedia, prekonali 13 000 km tromi jeepmi a nielen to, expedíciu spojili aj s určitou spomienkou na legionárov, tak teraz v podstate by som rád, keby sa ujali slova a trošku sa rozosprávali a približili na celú túto cestu. Začali sme v podstate tu na reštaurácii na Mline. Sme sa tu stretli čírov náhodou a rozmýšľali sme, čo v lete na budúci rok, lebo to bolo ešte 2009. Potom začali sme dúmať, boli rôzne návrhy a nakoniec prišiel taký nápad, že poďme do Vladivostoku. Tak sme sa viac menej na tom zhodli, že Vladivostok by bola určite zaujímavá destinácia. Tak sme to začali v podstate riešiť, preberať všetky veci a čo to bude obnášať. Vlastne skúmali sme mapy, kade pôjdeme, čo to bude, auta. Auta prišli vlastne až v druhej fázi, sme vybrali nejaké jeepy, relatívne lacné autá a spoľahlivé. No a keď v podstate už sme sa dali dokopy ako partia, našli sme ako členov všetkých tejto expedície, tak sme začali rozmýšľať, ako to pomenujeme, tak sme to pomenovali Expedícia Vladivostok po stopách československých legionárov. Po stopách československých legionárov preto, alebo to bolo výročie odsunu československých legionárov z Vladivostoku, 90. výročie. A vlastne Milan Rastislav Štefanik zorganizoval tento odsun z Vladivostoku loďami do Európy. A my sme sa vybrali po stopách týchto legionárov, po pamätníkoch, ktoré v Rusku existujú. No tak vlastne sme to prešli až zo Slovenska do Vladivostoku. To bol taký... Ak môžem, ja by som ho doplnil. Takže predstavte kolektív, ktorý sa rozhodol túto nie krátku cestu absolvovať. Predstavte sa menami, funkciami, pretože určite ste na tak dlhú cestu mali aj zadelené funkcie, kto čo mal na starosti a ako teda ste si vybrali tie autá. Jasné, to myslím je Milanová alebo Vladová parketa. Ty skorej... Neboj sa retoriky, povedz. Ako? Tak jednoznačne predseda a vedúci Tibor Krúpa. No. Materiálne zabezpečenie bol Vladko. Nie, Dušan. Dušan Klimek. Dušan Klimek, materiálne zabezpečenie. Majko bol, keďže ako... Bývalý príslušník bol pre styk s políciou a inými zložkami, ozbrojenými a orgánmi. Ja som sa snažil o nejaké články a o nejaké vlastne dať tomu nejaký taký väčší rozmer a vnútorný a vlastne vybral som trasu, tie pamätníky, ktoré sú ešte vôbec, alebo tých miestami je okolo stovky po tej celej trase, tak aspoň tie, ktoré sú. Veľa už ich vlastne zlikvidovaných, v tom pomohlo vlastne Ministerstvo obrany Českej republiky, ktoré má to veľmi dobre spracované a
má presne GPS súradnice aj tých pamätníkov, ktoré neexistujú, alebo tých hrobov. Matko, ty si bol podpredseda a zabezpečenie tývu. Tak nejako to bolo. A ty si mal aký názor? Na teba si nezmyslím. No, skús to. No, skús. Neviem si zmysle. Je to v tom článku. Je to v tom článku, ale článok opis tu článku nemá. Pardon, zobral. Takže vy ste v podstate celé tej expedícii dali taký ďalší rozmer, nie len cestovateľský, ale aj historický. Chceli ste si teda prejsť všetky tie pamätníky legionárov. V podstate, koľko sa vám ich podarilo za tú cestu vidieť? Trochu si ich aj tak vlastne úctiť, lebo vlastne bola to ozbrojená zložka, ktorá nás zaradila medzi víťazné mocnosti v prvej vojne a keď nastalo delenie Rakúsko-Uhorska, tak boli sme na strane víťazov, lebo legionári nebojovali len v Rusku, bojovali vo Francúzsku, bojovali v Taliansku. Len tí Rusky mali tú anabázu, že vlastne po Vosr nemali kam ísť, museli ustupovať po transsibirskej magistrále, železnicu museli opravovať, museli ju raz sa byli s červenými, raz sa byli s bielými, dvakrát získali ruský poklad, odozdali ho naspäť, obsadili skoro celý Jekaterinburg a postupne sa presúvali, bolo ich celkové množstvo aj okolo 75 tisíc, sa ich dostalo do Vladivostoku a tých hrobových miest alebo tých výnimočných miest je vyše stovky. Nám sa podarilo navštíviť lokality, také významné boje boli vlastne Jekaterinburg, ale ešte predtým vlastne boli pri Toliati, potom Jekaterinburg, Nižný Tagil, takže my sme oblasti prešli a tie jednotlivé miesta asi 12 sa nám podarilo navštíviť. 12, zdokumentovali sme a na hroboch, ktoré treba zase ministerstvo obrany Českej republiky obnovuje a reštauruje, tak sme zanechali také pamätné vence. Sme do sebou viezli a zanechali sme ich tam. Vráťme sa teda na začiatok. Boli ste pripravení, čas ste si zabezpečili a trasu naplánovali, tak skúste popísať celú tú trasu po takých zaujímavých etapách, možno od toho štartu po Polsko, Bielorusko, po Moskvu a potom teda to ostatné zaujímavé až po Vladivostok. Skús, Vladko, celú trasu predstaviť. Začni tým piatkom. Takže 14. júla 2010 sme slávnostne absolvovali rodisko Milana Rastislava Štefánika na Košariskách. Kto nepozná, je to pri Brezovej pod Bradlom, kde nás privítala starostka. Bolo tam riaditeľka múzea, bolo tam viceprimátorka Mijavy a po slávnostnom zahájení sme sa vybrali na Brezovú pod Bradlom na pamätník Milana Rastislava Štefánika, kde sme slávnostne položili venec. Uctili sme si jeho pamiatku a druhým dňom v skorých ranných hodinách, to znamená 15. júla ráno o 5. hodine sme odišli. Naša cesta zo Slovenska smerovala k poľským hraniciám. Pred poľskými hranicami sme sa ešte zastavili na Dukle. Dali sme si pol hodinku prestávku, pozreli sme si pamätníky a pokračovali sme do Poľska. Z Poľska sme prešli do Bieloruska, kde sme sa zabavili trošku dlhšie na hraniciach. Vlastne Bielorusko s Ruskom tvorí jednu úniu, kde Bielorusi museli kompletne spraviť colné vyhlásenia, čo vezieme tak vlastne, ako to bývalo niekedy za komunistického režimu, keď sme povedzme mali vycestovať my z našej republiky. Možno sme sa tam zdržali 6 až 8 hodín a keď sme sa už dostali priamo do Bieloruska, už sme tam boli trochu prekvapení z
kvalitou ciest a s poriadkom, ktorý je v Bielorusku. To, čo mnohí hovoria o Bielorusku ako o krajine, ktorá je možno zanedbaná, tak sú na veľkom omyle. A po prejdení celého Bieloruska sme sa dostali do Ruska. Bol to prechod Orša alebo Smolensk. Ale nikto tam nebol. A na tejto hranici sme sa zdržali veľmi krátko, kde sme si len zaplatili zelenú kartu a mohli sme pokračovať, lebo tam už nebol dôvod z ruskej strany, aby nás nejako kontrolovali, lebo už toto prešlo v Bielorusku. Veľmi rýchlo sme sa dostali do Moskvy za krátky čas a z Moskvy sme pokračovali ďalej. Samozrejme, boli tam prestávky v noci, ale naše cestovanie tak trvalo denne takých 20 hodín asi. V priemere sme každý deň precestovali od 700 km až do 1000 km, ako kedy sa nám zadarilo. Naša cesta pokračovala smer Penza, ďalej to bola Ufa, Nový Tagil, Tiumen, Omsk, Novosibirsk. Novosibirsk bolo vlastne polovica cesty, nejakých 6500 km asi. Tam sme si dali dvojdňovú prestávku a pokračovali sme ďalej. Smer Krasnojarsk, Tulin, Irkutsk a dostali sme sa na Bajkalské jazero, priamo na ostrov Olchoň, kde sme sa prepravili trajektom. Na Bajkale sme boli 3 dni a odtiaľ sme pokračovali smer Posolskoje, Chabarovsk a z Chabarovska priamo do Vladivostoku. Cesta nám trvala spolu asi 20 dní a vo Vladivostoku sme sa pribavili asi týždeň. No, tak to vyzeralo veľmi, veľmi jednoducho. Ale ono to také jednoduché asi nebolo, predsa len tá cesta bola veľmi dlhá a napríklad také zaujímavé štáty ako Bielorusko si to preskočil a myslím si, že by bolo zaujímavé, keby sa vrátil do toho Bieloruska a trošku približil, či ste zažili ten režim, ktorý tam nie. Je. V Bielorusku sme... To bola taká kostra vlastne celej našej výpravy a potom k tým detailom by sme sa určite radi vrátili, že čo sa týka aj už v Poľsku to začínalo, že Poľsko bola asi najhoršia trasa z celej trasy, lebo to bolo otrasné cesty, všelijaké... Veľká premávka. Veľká premávka, úzke cesty, strašne dlho nám to trvalo. My sme išli zo Slovenska vlastne z domu na Brest, vyše 12 hodín. Viacej. 23 sme boli na Breste. 12. hodin sme boli na Breste. To vlastne bolo otrasná cesta. Potom podstate Bielorusko, máme tu nejaké fotky, to bolo... Jedna rovina, veľmi dobrá diaľnica, upravená. Pohoda. Vykosená, kvalitná cesta. Bolo to vyčistené reštauračné zariadenia vedľa diaľnice, veľmi dobré. To bolo zhruba 800 km cez Bielorusko, čiže to, my sme mali dvojdňové bieloruské víza tranzitné a to sme prešli sme to, Bielorusko sme prišli. Vstúpili sme do Bieloruska o 4 ráno a toľka minútočku sme sa zdržali. A myslím, že sme boli v Smolensku, sme boli... Na hranici. V Smolensku sme boli o nejakej 3. 15. No, hodine. No, povede. Čiže tam 800 km podstatné rýchlejšie ako celé Poľsko. Čiže to bolo neporovnateľné. 11 hodina s prestávkami na trvalo Bielorusko. A potom v podstate Moskva. 10 hodín. 10 hodín, ale mali sme na RCV veľkú prestávku, čo bol taký zaujímavý motorest. Tam sme si dali obec, sprchu, prvú, už mimo územia Slovenska. Boršť, samozrejme prvý, alebo solianku, to boli také štandardné jedlá, ktoré sme jedávali po celej trase, lebo nám veľmi chutili. Nič iné sme nechceli. No, šašliky, ale polievky boli síte a veľmi dobré. A prvé stretnutie s policajtom?
prvé stretnutie s policajtom bolo pred Moskvou, keď sme vchádzali do Moskvy, vlastne tam nás všetkých namerali, ale stihli zastaviť posledné auto, ale my sme všetci zastavili, cúvli a po krátkom rozhovore družnom nás pustili bez pokuty. To bolo ako dosť prvé veľké prekvapenie. Namerali 92, na 60, 90 namerali. Čiže to už bolo na takú vyššiu pokutu u nás. Potom Moskvu sme prechádzali, Moskvu sme ani nemali záujem nejako navštevovať v noci, zhruba o jednej. O jednej v noci nad ránom. No záujem aj bol, len bol problém, keď sme tam vošli, tak obchvat 6 prúdová diaľnica bola komplet plná uzavretá. Premávka o 11. v noci vyzerala asi ako v Bratislave ráno o 9. 4 pruhy tam, 4 naspäť, totálna kolóna. Dobíjali sme tretí okruh asi 2 hodiny, chceli sme načali na meste, sme to od druhej vzdali a sme vyrazili naspäť na penzu, tam sme za mestom prespali v aute, lebo tam od druhej noci bola premávka stále ešte jednaká. Nikam sa dalo dostať, všetko upchaté, to bolo strašné. Bol to piatok, no ale. Boli aj nejaké poruchy v tej časti cesty, niečo? No Tiborko, povedz hneď pod Moskvou. Ja by som skôr pripomenul jednu vec, že Pálkovi sa niečo nepozdávalo na Slovensku s autičkom, že nejak mu to niečo hádže vpredu počas nejaké 90-100 km rýchlosti, tak sme sa museli zastaviť na východnom Slovensku a dať vyvážiť kolesa. Pri Dukle som zaznamenal vibrácie. Áno, zaznamenal vibrácie, takže musíme dať vyvážiť kolesa, že asi tam bude problém. Tak som to považoval z Pálkovej strany veľmi zodpovedne, až potom ma prekvapil, nejde po 500 kilometroch, nie, po 5000 kilometroch vlastne, čo Pálko zamýšľa. Ale to sa musíme k tomu vrátiť, že aký je zodpovedný a potom vlastne nastolil nám on tú politiku jazdy, jak sa má naozaj ísť v Rusku. Takže potom som len rozmýšľal, na čo sme to tam robili, ale to už je jeho vec. Vibrácie pretrvávali. Ďakujem. Ďalej to za Moskvou. A potom ešte s Tiborkom sme riešili pri tom vyvažovaní kolies. Sme zistili, že máme niečo s kardanom, že nám asi olej tečie. Diferenciálu, jak je kardan. Tak sme tam pozerali olej, dolievali pred obchodným centrom Teska, alebo čo to bolo? Poprad. No, tak sme to riešili. Takéto. A to ešte na začiatku cesty prvý deň. To boli také poruchy, ktorým sme zo začiatku dosť venovali pozornosť, ale Šikom nás to prešlo. Po nejakých 2000 km už nikomu sa nechcelo zohýbať pod auto, akože do kardanu, alebo teda do diferenciálu, dolievať nejaký olej. Čiže, ale nebolo to nutné, auta bez problémov došli, boli spoľahlivé. To bola asi prehnaná nejaká starostlivosť u nás. Ale čo sa týka potom tej trasy za Moskvou, v podstate sme pokračovali. To je štandardná krajina, rovina, po Ural. My sme v podstate z domu Moskvu a Ural prešli veľmi rýchlo, lebo vedeli sme, že tam nemáme nejaké také kľúčové záchytné body. Až na Urale, alebo v podstate druhej polovičke Urala je hranica Európa-Ázia. Čiže to bol taký prvý zaujímavý bod, kde sme, vlastne za Uralom začína Rusko. Tak túto európsku časť sme chceli prejsť viac menej tak rýchlejšie. My sme ho prešli za tri dny. No ale celkovo sme prišli na Ural asi za 3 dny. Na Urale sme boli vlastne za 3 dny. To sme vás odklapali. Skús spomenúť Tiborko prvú poruchu. A hlavne ľudia, ktorí sú ochotní opravovať. To bola cesta po Moskvu, od domu vlastne po Ural pred Ufou. Pred Ufou nám odpadol výfuk. Ešte na výfuk nám odpadol ešte pred Ufou to bolo niekde, odpadol ľadový výfuk, čo bolo teda veľké opravovanie, zišli sme z cesty a spravili sme si taký kanál, aby sme tam vošli, lebo všetci sme mali trochu viacej kilo predtým pod auto. No a tam sme to nejakým spôsobom pridrotovali a pokračovali sme do najbližšej dediny, kde niečo zožneme, nejakú zváračku. Prišli sme na nejaké bývalé, skrachovalé družstvo. Kolchoz. Kolchoz teda, tak, po ruský originál.
kde boli opustené bytovky, bývalo tam iba pár ľudí. A človek, ktorého sme oslovili, bol veľmi ochotný, bez problémov, otvoril garáž a hneď sa spýtal, akým spôsobom to chceme zavariť, či COčkom, či autogénom s plynom, alebo musí vyrábať plyn z karbidu. Čiže povedal, fľaše sú drahé na výmenu, čiže dobre, spraví nám to karbidom. Tak sme spravili takú nútenú rampu, alebo núdzovú. Vycúvali sme autom na rampu a človek si ľahol pod auto, nádrž obalil mokrou handrou, zavaril bez nejakých demontáží, zavaril na výfukové potrubie a za hodinku a pol sme pokračovali ďalej v jazde, vlastne už zase bližšie k Uralu. Aj lahvičku nám dostali, ste cestu ešte aj. Áno, to sme spravili výmenný obchod, my sme mu dali nejaké vínko, on nám dal zase nejakú vodku, alebo čo to bolo, niečo domáce. No a potom v podstate sme pokračovali ďalej. A ešte keď dodám, kto zvalovaný nepoužíval až nejak moc bezpečnostné ochranné prostriedky, to čo kvapkol aj po rukách, aj do vlasov mu padlo a tak, všeliako, ale zvaril to. Vydržalo to až do konca. Ale vydržalo. Bola to vysoká kvalita. Bol to zvárač asi bývalý. No ale pokračovali sme ďalej do Ufy. Do Ufy sme prišli nejako vo večerných hodinách. Boli sme v jednom obchodnom dome, čo sme nakúpili nejakú zeleninu. A nejaké ovoce alebo nejaké potraviny, chleba a tak, bežné veci. A potom sme vlastne hľadali po meste nejakú Wi-Fi, lebo už sme potrebovali poslať domov správy, lebo dotedy sme ani viac menej neposielali. Už sme mali telefóny, že čo s nami je a tak. Lebo vlastne 3 dni bez správ, tak tam boli tie odstavné pruhy, tam sme zastavili za policajtami, policajti na uvaze, krásnom novom. A pýtame sa ich, kde tu je Wi-Fi, tak nás odporúčili na druhú stranu. Cez štvorprúdovú cestu zastavili premávku, pustili nás, aby sme sa mohli bez problémov otočiť v meste. A podľa ich teda návodu dostali sme sa do nejakého obchodného centra, kde na samom vrchu bolo nejaké kino a reštaurácia s Wi-Fi-nou. Tak tam sme strávili dosť veľa času, asi do polnoci a poslali sme správy, čo sme potrebovali, nejaké fotky, nejaké správy a pokračovali sme ďalej za Ufou. Za Ufou sme, myslím si, spali. To už teraz neviem a tam sme sa prespali, lebo už to bol. Za Ufou sme spali a za Ufou sme potom kúpili to kolegovia tú prvú pokutu slávu. Teraz spali sme také tej. Áno, vlastne, áno, za Ufou sme spali na tom parkovisku v hoteli bez okien. To bola možnosť dubitovať sa. My s Dušanom sme spali vonku v spacákoch, lebo bolo vlastne teplo, však bolo okolo 30 stupňov, možno že aj vyššie. No a niektorí spali, bola jedna miestnosť s poschodovými postelami, ale tá miestnosť nemala okna. Stálo to 400-500 rublov, dalo sa to zaplatiť a mohli sme spať akože na lôžku. Tak niektorí spali v tejto ťurme. A my sme spali vonku, čo sa nám, myslím si, aj oplatilo, že sme sa celkom dobre vyspali. A ešte, ak si spomíname, keď do toho skočím, za tým Uralom, keď sme prešli, tak v Rusku boli obrovské horúčavy a vznikli požiare. Okolo Moskvy to tam horelo všetko a my sme pred tými požiarmi utekali, lebo keby sme sa chceli vrátiť späť, už nebola možnosť sa vrátiť späť, lebo auta aj zastavovali, aj premávka bola obmedzená. A dokonca funguje veľvyslanectvo slovenské, avizovali nám, že kde sme, aj sme sa ohlásili, že tam sú požiare. Takže my sme už boli za požiarmi. A my sme po ceste dúmali, že od čieho špaku sa to chytilo. Spomínal si, že ste v podstate prvýkrát sa mali možnosť vyspať na lôžku. Aj. I keď teda bez okien, predpokladám, že tie ostatné noci ste spali síce s oknami, ale bez lôžka. Takže kde? V aute. To Vlado približí. Tie ostatné noci sa spali samozrejme s oknami, ale tými autovými. Takže v autách sme dosť často prespali. A keď sme sa mohli akože prvýkrát normálne vyspať a kde aj osprchovať, neviem presne, kde to bolo. Vtedy, myslím, tam, čo boli tie manželské postele. To bolo vlastne za Ekaterinou. Bolo to zaujímavé, presne bol
bol tam napísané, že hotel Lesná, tak sme tam išli úplne do, niekedy, jak by do pionierského tábora, alebo v tom kasárne, ja neviem, to vyzeralo, alebo fabrika bývala, alebo nevieme, čo to existovalo, prišli sme tam taký, nie že vydesení, čo to tu bude, tak nás samozrejme ubytovali. A to bol taký jeden veľký byt, tam kúpeľňa mohla mať, tuším, aj 30 metrov štvorcových, ale čo to tam bolo. Ja si doteraz pamätám, jak som s tým Milanom spal v jednej posteli a tam boli tie také závesy ružové, krásne. Takže to bol taký pekný zážitok, s Milanom je zážitok spať, to je v pohode. Inak sa prespávalo buď vonku, v aute, a keď sme na hoteli, sme spali v normálnom hoteli v Novosibirsku, tam sme boli ubytovaní dve noci v centre mesta, ten hotel. Ale inak to bolo všetko po ceste, lebo my sme aj dosť času v noci cestovali. Dá sa povedať, my sme tak končievali tak ráno okolo druhej, jednej, druhej, tretej, ako kedy prišlo. Aj na tých odpočívadlách, takže... Ja by som dodal k tej ceste, že sme mali jednu smolu. My keď sme to plánovali, tak všetky informácie, čo sme mali, boli zle. Všetci kamionisti pomaly celý svet dobehli, boli tam, boli vo Vladivostoku, nakoniec sme zistili, že neboli vôbec nikde. Povedali nám, že posledné 2000 kilometrov prečítov odčity nie je cesta. Vôbec to nebola pravda, my preto sme sa ponáhľali dosť, ináč by sme sa boli zdržali aj keď sme boli vedeli. Naše Moskvu je na parkovisku, jeden kamionista sa nás pýtal, kam ideme, a že my ideme do Vladivostoku, a že tam nechodte, tam sú bandity a tak ďalej, a sme sa ho pýtali, že kde si bol, a on povedal nejaké mesto, povedzme, že ešte pred Uralom, a my sme mu povedali, že ty si nikde nebol. A my sme išli ako ďalej. Ale o tých banditoch niečo bola pravda, ale to bolo ešte pred nastúpením Putina do služby ako prezidenta, a on sa už s tým vysporiadal, to bolo všetko ako už spravené. Ale ešte nejaké 2 mesiace predtým, sme prišli do Vladivostoku, tam v tých horách policajti nejakých banditov zlikvidovali, čo nám bolo povedané. Od taxikárov. Zopár takých možno praktických informácií pre tých, ktorí by sa rozhodli nasledovať vašu trasu. Ako orientácia na ruských cestách, pretože ste naozaj teda sa museli orientovať úplne aj v centrách miest, ale aj mimo centier, ako navigácia, ako mapy, proste sú fajn európske mapy, alebo teda v Európe kúpené, alebo teda u nich originál mapy, vojenské mapy, alebo ako? Keby som k tomu mohol povedať, cesty značené vynikajúco, kvalitne. Mohli sme ísť len podľa dopravného značenia, pomaly podľa mapy ani sme nemuseli ísť. Všade bolo značenie. Odporúčam kanister nebrať na pohodné hmoty. My sme mali v každom vozidle. A to bola vaša chyba. Pumpy benzínové, všade. My sme sa obávali, že nebude, že si natankujeme. Nebolo, ani sme netankovali do kanistrov. Vám sa stalo, že ste museli teraz, ale to nedotankovali. Oni si zehnali taký pojazdný kanister z ILO. Mali sme aj navigačný systém, aj nejako fungoval, ale asi to nebolo z našej strany dostatočne zabezpečené, kábo kvalitné. Ale značenie cest vynikajúce. Potom stačí ruská mapa. Oni aktualizujú každé 4 roky, akože fakt sú dobré a sú podrobné. To európskym opak není. Ruská mapa. Nepatrí to ani medzi zážitky, ani medzi nič takého, čo by sa dalo hovoriť. Jak všetci naozaj, ale tak, jak všetci hovoria, že jak je v Rusku, že sú tam či zlí ľudia, alebo čo sa tam deje, policajti, že my sme mali nabratých drobných dolárov, jednotky, dvojky, 5 dolárov, keď sme mali toľko, my sme mali toľko drobných dolárov papierových nachystaných pre policajtov, ale teraz môžem povedať, že my sme 1 dolár neminuli policajtom.
Na pokuty. Alebo na úplatu. Jeden jediný krát sme dostali pokutu a tých ďalších 10-15 krát, čo nás zastavili úplne v pohode, ste bratia, všetko v poriadku, tak my sme až zírali na to a my to mysleli úplne vážne. Že oni boli schopní zastaviť Rusa domáceho toho seknúť, ale nás vôbec. Nie, oni sa pozreli na tú mapu, pozreli sa na tej kapote, na každé auto malo na kapote tú mapu, takú samolepku veľkú. Oni sa pozreli, kam ideme, čo ideme, všetko v poriadku. Ešte nám boli schopní, ochotní ukázať, všetko nám vysvetli. Ľudia veľmi príjemní, zhovorčiví, úprimní. Doplníte aj jeden zážitok, čo sme na začiatku zažili. Vedľa cesty, podomový predaj, alebo ako by som to nazval, chceli sme kúpiť ovocie. Tiborko, s tebou sa, ty si stal. Kúpil, alebo to je jedno, kúpili sme si nejaké hrušky, ja neviem, ovocie. Južné, alebo nie. A tam ten predajca nám, že keď nás videl, v živote nevidel Slováka, poznal Slovensko, takže sme Slováci, tak nám daroval litra pol... Salka. Salko, domáce. Domáce, z krásky omlika, z toho sladkého. My sme kúkali po sebe, neskutočné. My mu tiež nejaké veci dali, trička. Ale nemohli sme vtedy ani dosť rublov, aby sme to doplatili. Tak mu Tiborko dali ako darček tričko, ktoré sme mali vyhotovené na cestu, čierne tričko so slovenským znakom a to pomaličky mu vybehli slzy, že to v živote on darček nedostal a Slováka nedržal. Tak nám dal tiež do cesty darček, no, to mlieko. Možno zaujímavá otázka. Predsa len s tými Rusmi máme, tí, čo necestujú a sú starší, skúsenosti skoro je z toho 68. roku, kedy oni sa brali tým smerom k nám, vy ste sa teraz brali tým smerom k ním. Ako ste ich tam vnímali ako ľudí a ako vnímali oni vás, ako Slovákov, alebo Európanov? My sme sa stretali iba s obyčajnými ľuďmi, väčšinou, a tí sú ako... Neslučne ako dobrý. Dali by posledné, pomôžu všetkom, poradiť, ochotní sú všetkom. Ľúbila sa naša ruština, že strašne máme dobrý prízvuk. Vedeli sme možno každý slovíček. A keď sme schomolili slovenské slovo po rusky, nevadí, upravili sme si, oni si ho upravili, ale ako s nimi, s obyčajnými ľuďmi bolo rado sa zastaviť a pojprávať sa, to ako s nimi bolo vynikajúce. Ale oni aj sa nás zastavovali, na pútele tankovali a došiel za nami. Porozprávať sa. Teraz sa vrátim k tomu tankovaniu. Vlastne bolo to už začitou, tam už je tá sieť benzíniek strašne riedka. Tam ani mesta už vlastne nie sú, medzi Čitou a Chabarovskom je 2800 km, kde je osídlenie, ale takže z každých 100 km dedinka nejaká. A dali nám informáciu, benzínka, neboj sa, kilometrov 60. Či sme zle rozumeli, alebo ako, no, bolo 60, bolo 100 a my len výpary už. Oni sa vrátili, my sme stále išli ešte. 150 km benzínka nikde. Stavbári tam náhodou boli. Zastavili sme sa, či by nemohli benzín. Oh. Čo by nemohli? No, stavali, tú diaľnicu ich stavali. Či máme kanister? Nemáme. Ako do čoho? Tak zobral kýbel, pichol šlauf do UAZa, či to... Zil to nebol, to bol tá dávka, taká ich žuk. No. Pichol šlauf, podrž mi kýbel, potiahol do húk benzín, dal do kýbla, prijeme k autu, traktár máte? No nie, jak to nalejeme? Tak nič, chytal som mu kýbel hore, on dal šlav znova potiahol, dal do nádrže, napustil jeden kýbel, druhý kýbel. Aj tretí. Chceli sme dať peniaze, on peniaze nechce, tam bežte a hotovo. Povypravili sme sa, pozdravili sme sa, dal nám tri kýble benzínu, ktoré si on šlavom sám vytiahol, aj sám ich napustil ešte. A šli sme ďalej a benzínka bola kilometrov 180, no. Takže už takú sme benzínku už mali tiež. A benzínky, ešte pri tom tankovaní, zvyknúť si treba vlastne, oni sú za mrežami okienka. A nahlasuješ si, kedy stojan tankuješ a koľko tankuješ. Zaplatíš a potom tankuješ. Ale nie sú už pištole, že ti to prebehne. Len máš smolu, keď to tam ten benzín dostaneš, pištol sa vypne, tak skrátka 2-3 litre sme museli posunúť ďalšie auto, tie ešte, aby sa zmestilo, tebe by sa zmestilo, keď som to zle odhadol, to tankovanie. Vtedy som musel dať druhé auto, ale nepreteká, kedy si sa rozprával, že nevypne, pretečie benzín na cestu. Platí sa dopredu. Množstvo, ktoré si nahlásiš, ale tú pištoľ vieš zastaviť. Tak evidentne sa teda v Rusku zmenilo toho hodne od tých starých čias. Ako ste boli na tom zjedením?
klasicky Slováci väčšinou nabaľa kopu konzerv, kopu... No. Áno? Presne, my sme úplne presne. Vy ste tí klasickí Slováci. Jasné, no, boli my sme aj nabalili, aj sa nám to pokazilo, aj sme to vyhodili, takže... Tuto sme aj panovali. My sme sa tam prestravovali ich, jak spomenul Majo, boršť, solanka, tie šašlíky, ale strava tam bola vynikajúca, to boli jedlá... Potraviny, musíte ich spomenúť. Ich potraviny ešte nie sú ako naše, všetky jednaké a chemické. U nich mlieko ešte chutí ako mlieko, syry to bolo nepredstaviteľné, šaláty, všetko bolo nepredstaviteľné. Potraviny sú plné, majú teplý, studený pult, dá sa tam vyberať hlavne ryby. Rýb tam je strašne moc ľudených, cez varené, pečené. Jogurt. Trojnová záruka. Aj, lebo to sú stále z mlieka ešte, a bez chemický prísad. Jednu zaujímavosť z Novosibirsku, z 200 poslancov mestského zastupiteľstva, 198 bolo proti, aby tam išiel americký McDonald's, ale nie preto, že on americký, to je americké, ale preto, že to je nekvalita. Tam vôbec nikde McDonald's nebol, všetko ozaj kvalitné, mlieko, 2 dní za ruka, sme kúkali. Hlavne chutilo to, nie je teraz všetko jednaké, chutilo to normálne potom, ja kedysi mal 20 rokov naspäť, a to chutilo. A mali toho plné obchod. Kvalita. My sme došli v noci do dedine, kde bolo, sme mali tú poruchu, bolo 11 hodín, 10 hodín, obchod na Sibíri, kde si v dedine, neviem, nejak sme tam došli, obchod otvorený a plne zásobený. Nechápali sme, jak to dokážu. Bolo druhou chleba? Jak to dokážu zásobiť, to sme nechápali. 8 druhov chleba tam bolo, čierneho a 2 druhy bieleho. Prevažne tam išiel čierny chleba. A teda hovoríme o Sibíri. Áno, pre mnohých ľudí u nás znamená niečo vzdialené, niečo strašné, nepredstaviteľné. Ešte by som spomenul aj tie, my sme nechápali, mali sme informácie, že v Rusku sa neobrába pôda, že tam je to všetko rozbité. My sme videli iba na zamoc pod Moskvou. V európskej časti, tam to bolo špatné, ale Sibír, tá bola obrábaná, žatvy naplno išli, kombajne na poliach, veľké kombajne, americké kombajne. Ale museli byť zúfali na takej veľkej ploche, keď sa hýbali. Ja bych to nerobil. Na zblázenie. Ale bolo všetko obsiate, všetko... Kone sa pázne, kráve. Kde nebol močiar, tam bolo obrobené. Tam bolo polie. Polie, kde nebol močiar. Napríklad, keď poviem už aj o tom stravovaní, tak jeden deň sme sa rozhodli, že sa zastravujeme niekde tak v brezovom hájiku, nejakom takom, že zjedeme z cesty a pôjdeme do brezového hájika, že sa tam rozložíme a budeme jesť. Tak s Tiborkom som išiel na prieskum. Povedal som, že dobre, tak ostatní šli auta za nami, ja som zebral fotoaparát, že budem fotiť. Som sa na zadný nárazný postavil fotím, ale za chvíľku som musel ujsť. Komáre, ovada, doščípaní, také jazvy, tak sme odtiaľ utekali, kade ľahšie. Krátka, veľa komárov. Pesko, to ty si ich tam potom doniesol. Áno. Lebo u Tiborka neboli. Teraz si povedal veľmi zaujímavú vec a to si myslím, že by bolo treba trošku rozvinúť. Ako je to s očkovaním, ako je to s liekmi, so zdravotníckou starostlivosťou, alebo čo odporúčať na takúto dlhú cestu do takto vzdialenej krajiny? No, ako by som povedal, tak nie sú to až tak južné krajiny, ale treba sa zaočkovať proti kliešovej encefalitíde a žltačke. To sú také dôležité veci. No a potom, keď niečo napriehané, tak sa zeberú nejaké lieky. No a tam až tak veľa netreba ale toho. Ale tam sme tiež kupovali veci v lekárni, takže to je tam zásobené. No ale mali sme aj šťastie, nič nás vážne nepostihlo, no. Zdravotne ako. No. Takže vybavení sme boli, malo toto... Palino zobral komplet celú lekárničku. No, už si na to prišiel. No, presne, on bol cez lekárske veci, ale no, lekárničku zo záchranky. Taký obrovský kufor, bolo ho cez pol kufra, bolo tam všetko. Takže aj operáciu sme boli spravili ešte. No, sme to ešte nespomenuli, v akom kraji sa momentálne nachádzame. Sme v starej Turej, takže predpokladám, že aj nejaké to tvrdé tam k tomu bolo a to patrične fungovalo ako tá dezinfekcia a všetky tie okolo veci, ktoré sa u Slovákov pospájajú. Áno, dezinfekcia bola. Do určitej doby, dokedy sme nezistili, že keď šofér má vypité a šoféruje za to ťažký trest v Rusku, aj 2 roky tvrdo väzenie, nám bolo povedané. Po alkohole idú strašným spôsobom, nafúkáš si uväzenie. Ale povedz si úprimne, zase tak sa nepivoľaš. Keď sme zastavili, zajazdiť, ale šoférované. Nie, nebolo kedy. Zašoférované vôbec. Pred spaním jedna štampola, jedno pivo. Nedovolili sme si piť ako
To bola zodpovednosť, to šoferovanie. Je daleko od domu. Druhá vec, napríklad, čo nás prekvapilo v Moskve. V Moskve po 9 hodine večer, alebo v celom Rusku, sa človek nekúpi alkohol. No to ani na pumpe nikde. Alkohol je veľmi drahý. V reštauráciách áno. Alkohol je veľmi drahý a zase taký výber alkoholu, ako sme tam videli, len kúkan. Ale drahý. Koniaky, čo boli kedysi gruzinaky tu, arménske, to vôbec tu, kvalitné, ozaj kvalitné. Ako ste vnímali prechod z európskej časti do Ázie? Je tam nejaký pamätník, alebo proste nejaký obelisk, alebo niečo podobné? My sme to prebehli, len ja som čosi spomenul. Mi sa zazdalo, že tam je pamätník. Tak sme išli naspäť a bol tam pamätník Európa Ázia. A pri ňom bol chlapík so zlatým zubom, alebo zubom. Ktorý slúžil v Brne, v raketiáku. Áno. Predával tam vlastne suveníry, takže nám porozprával všetko, ak bolo v Brne, všetko nám porozprával. Sme ho zbratali zasa na hodinku a... Ale nič. Ja som si predstavoval osobne, že Ural je nejaká Vysoké Tatry, niečo podobné, vôbec nie. Široké plitké pohorie. Áno. Rozťahnuté strašné, no aj to... Taká veľká fátra, no. Rozťahnuté na šírku, áno, ale na výšku nie. No a ja potom za Uralom už len brezové háje, lesy a močiar v podstate. No tam vlastne sme potom začali láhať tie pamätníky. Nastúpil Čeliabinsk, odtiaľ Gatenburg. Tam je veľký pamätník, tam je vlastne pochovaných cez 200 je tam pochovaných tých legionárov. A odtiaľ sme sa vydali trošku na sever, na Nižný Tagil. Opäť ďalší pamätník na dvore detského domova, kde sa stará vlastne chovankyňa, o to sa stará, vysadený, uhrabličkovaný, obidva boli obnovené ministerstvom obrany Českej republiky. A to tie deti, to kde to? Deti bol Nižný Tagil. Nikdy. To bol ten detský domov, to bol detský domov. Kde sme poslali vlastne, keď sme prišli, sme poslali balík tým detom s tričkami, s nejakými písacími potrebami a také bežné veci pre deti, tak ako za to, že sa starajú, ometajú ten pamätník a tak, čistia ho, tak sme tam poslali nejaké upomienkové predmety od nás. Ja by som tým pamätníkom ešte podotkol, po ceste, keď sme už tak, alebo počas cesty sme aj hodnotili, sme boli znechutení prístupom nášho ministerstva vnútro, má sa mi za nás starosti. Slovenskej republiky, čo sa týka nejak starostlivosť o tieto hrobí pamätníky, všetky, čo sme navštívili a ktoré boli ako tak upravené, tak realizovala česká strana. Jeden bol, že spolupráci so slovenskou stranou. Ale keď si niekto otvorí stránku ministerstva obrany Českej republiky a daj si Legie 100, tak uvidia, ktoré je spracované. U nás si môže otvoriť, čo chce, nenájde nič. Všetko vlastne podklady sme našli na stránke ministerstva obrany Českej republiky. No, zo slovenskej strany žiadna pri tom boli tam mená ako Hladík, boli tam mená slovenské, tam boli mená. Na tých tam sú vypísané mená, bolo tam, takže je tam hodne, bolo tam legionár aj slovenských. Organizovali vlastne prvý slovenský minister vojny, na Stefánik, takže... V 2014 roku Česká republika, dotýka sa to aj nás, hlavne ale Češi idú oslavovať z té výročie založenia Legii, čo je vlastne položený základ Československej armády. Oni už majú vypracovaný program, čo spomínal Legie 100. Idú robiť aj oslavy, opravovať pamätníky. Keď sme sa dotazovali, čo sú našej strany slovenské ministerstva, tak nikto nič o ničom nevie. Trošku je to z našej strany aj taká hamba. Strašná. To by tam asi zomreli. Ale to je aj výsledok celej u nás tej politickej scény, všetko, jak to u nás funguje, to je ako katastrofa. Poďme k tvojej poruche péra. Jak sme sa dostali na plošťa. Už sme ďaleko. Ktorého péra? No však čo? Jaj! Už sme ďaleko. Plošťa. Poďme ešte na opravu poruchy hlavného kábla. Hlavného kábla na Bajkal. Na Bajkale, no. Takže, keď sme... Bajkal sa musí vidieť. Bajkal sa musí vidieť, sekundu nájdem fotku. No, to chce o Bajkale rozprávať, ale Bajkal sa musí vidieť. To sa nedá potom aj rozprávať. Mm-hmm. Ale kto by chcel o Bajkale rozprávať, nech rozprávať, lebo on sa fakt musí vidieť a rozprávať je onom ťažko, lebo to je... Je iba jednu poznámku, čo si tak, čo ma najviac prekvapil na Bajkale. Na Bajkale nedostatok na ostrove pitnej vody. Zásobujú to pitnou vodou
jazera v cisternách. Každý barák má svoju cisternu, kde príde cez deň cisterna, ktorá dá savicu, napustí pitnú vodu a vás tu používajú. A keď sme sa pýtali, jak je to možné, že to je najväčšia zásoba pitnej vody na svete. Do 3 metrov zamrzá zem v zime. Potrubie nič tam nemôže byť. Nič tam nevedia dať osadiť, aby to bolo funkčné. Tak sme kúkali po sebe, čo neveriacky, že niečo také môže byť. To je jediný dôvod, prečo tam nemajú pitnú vodu ako zásobovanie rozvodný. A ináč úžasné. Mm-hmm. A na Bajkal, teda na Bajkal sme išli na ostrov trajektom. Chodili tam dva... Bezplatným trajektom. Bolo to prečovanie cesty vlastne. Áno. No a tam vlastne tí trajekty chodia jeden na jednej, jeden na druhej strane, chodia striedavo. No a išli sme koľko, asi 40 km na sever po tom ostrove, 50, do mesta Olchon. No a v tom meste Olchon vlastne tam sme strávili asi 3 dni. Tam potom druhý deň sme absolvovali vyhliadkovú plavbu na lodi, ktorá bola vlastne až na sever tohoto Olchonu. A na tom ostrove... Šamanský duch. Šamanský duch, tomu sa aj tuto fotkách dostaneme. Toto sú vlastne cesty, ktoré sú nespevnené po ostrove Olchon. Toto je šaman, alebo sídlo šamana na ostrove. Toto je pohľad na Bajkal. Vlastne ten ostrov Olchon z tejto strany, z ľavej strany je veľmi blízko pobrežiu, z druhej strany je tam aj tá najväčšia hĺbka, asi 1600 metrov hĺbky. A tam v podstate aj nejakým spôsobom zo 100 metrov, lebo je to tam prepojené s rôznymi studňami a štrkovými nejakými podložiami, ťažia odtiaľ tú pitnú vodu, ktorá sa aj volá Bajkal. Možno, že to aj niekde na fotke bude. No a ten ostrov Olchon, je taká špecialita, je tam ryba omol, údená, taká údená ryba. Podobné struhu a veľmi dobrá, veľmi jediná chutná. Jediná na svete. Jediná na svete, ktorá žije iba v Bajkale vlastne, no. A voda v Bajkale je teda trošku chladnejšia. Niektorí trénovali asi 3 mesiace s prchovaním ráno smenej vode, aby sa mohli v Bajkale okúpať, lebo aj v tom náhodnom lete tá voda mala 9 až 10 stupňov. Koľko trénoval? Trénoval asi 3 mesiace sprche. Odtedy, čo sa spomenula, že pôjde expedícia, tak to je možno 3 štvrté roka, jak nie rok. Tak sme sa zobrali sme sa, bol som dotuším ja, Tibor a Dušan, bolo to tam aj nakamerované, jak sme išli do Bajkalu sa okúpať, lebo sme videli malých Rusov, jak pekne behajú von, donútra, tak ideme aj my. Sme vošli po členky, vrátili sme sa. Asi tak na 6 krát sme sa dostali, že sme si namočili aj hlavu. Katastrofická voda, teplota, to bolo nejakých 10-11 stupňov, to bolo niečo hrozného, nezvyknutí sme samozrejme. Domáci povedali, že tento rok výnimočne teplý, lebo je teplé leto, že bežne má o 3 stupne menej, takže výnimočne bolo teplý. A k tomu kúpaňu dodám, a to na to je na fotkách, oni spali ráno, ja som sa zobudil, išiel som fotiť, aj tam také fotky som narobil a vidím tam na také plošine rozcvičku ľudí, aj 30 ľudí tam cvičili, normálna rozcvička, potom som zošiel dole, tu na takej plošine, tu na hore, zošiel som dole, oni potom tam prišli, sa povyzliekali dohol a všetci do toho jazera ráno, ale 7 hodín bolo. Ja poobliekaný, oni sa kúpu, tu na to je napríklad odfotené. Zaujímavé, no takto z rána, oni sú dosť otužili. Toto sme spali my. Na Bajkale spacak. Bajkal je... Neviem to úplne presne, na metre sa to nedá. 900 km je... 600. Čo? 600. 900. Skoro 900. 900 km je dlhý a nejakých 150 km široký, takže to je... Niekto to vidí na mape maličké, ale kto si to neuvedomí, to je neuveriteľné veľké jazero. To je... Ale je to senzácia. Tam aj sme si mnohokrát povedali, keď sme sa vrátili, že kde by sme sa chceli ešte vrátiť, tak naozaj, že na ten Bajkal určite, keby sme vedeli, aké cesty nás ešte čakajú potom, určite tam zostaneme týždeň. Len sme nevedeli, čo nás čaká
Dostali sme 3 dní na Bajkale. To je to, čo si hovoril, že ste boli vystrihaní, že tie cesty sú naozaj zlé. Presne. Opäť ďalší v Krasnojarsku, ten mladý chlapec. V Krasnojarsku nám išiel rozprávať o tom, ako sú len bandity, nič iné už vlastne. Kde to chceme ísť? Po Bajkale ešte dobre, ale za Bajkalom už neexistuje nič, len bandity sú vlastne. A pritom tam boli cesty lepšie ako Krasnojarsku. Novo vybudované cesty, lebo oni chcú, aj píšu spojiť Vladivostok veľkou, širokou cestou s Moskvou. Tam tá velikánska, ten pamätník ako Vladivostok, Moskva, cesta. A budujú ich tempom strašný, pritom ale tam ešte aj bažina. Musia po riekách voziť kameň. Lebo bolo vidieť cesty, ktoré postavili na bažine staré, prepadávali sa. A takže obrovské množstvo kamena z diaľky, aj niekedy 300 km vozia od rieky, od prístavu a namážajú tú cestu a postupne ich stavajú, ale tempom strašným stavajú. To je do výšky, neviem, do výšky ten kamen. Niektoré násypy 15 metrov. To je 10-15 metrov násypy. To je neuveriteľné, ako oni tam budú diaľnice v noci, dni, soboty, nedele, ich to nezaujíma. Stále šli. By sa, to je nemožné, aby u nás okolo niečo to také bolo. 10-15 kilometrov a ďalšia partia? Tak. Potom zasa 10 kilometrov alebo 15, zasa ďalšia partia. Tam na také a vlastne zvyknúť si bolo treba, že jazdil si po stavenisku. Ne ako u nás spravíš obchádzku, tam si nemal obchádzku robiť, lebo bola len tajga a nemal zde obchádzku robiť. Bolo biela čiara. Takže si vlastne jazdil pomedzi stroje, si jazdil, ktoré jeden valcoval, druhý už kladol asfalt, tretí striekal čiary a pomedzi si šiel, lebo obchádzka nebola kadeľa spraviť. Takže musel si jazdiť potom stavenisku. Potom prišiel úsek, kde bol asfalt a zbolo ďalšie stavenisko. Žiadne kuželé mesto, no, mesto biele čiary, kamienky bol kladné v strede cesty. Tak ako, ale všetko sa dalo. A značka. Maximálne 70, išiel si 30, lebo sa viac nedalo, ale značka bola 70 maximálne. Ale šoféri tolerantní, púšťali všetko ako veľmi veľkého tak ohľadu. Asi keď videli v podstate 3 viac menej rovnaké autá, už na prvý pohľad teda ste nevyzerali ako domáci. To nie. Tak. Aj zastávku sme mali hore Slovensku na tom aute, mali sme na všetkých troch len dve, teda zlyhali, teda odpadli, jedna sa držala až do konca. A to je vlastne teraz ošľahaná klubová zástava. Zostala fakt ošľahaná, vybednutá, roztrhaná, ale vydržala celú cestu. Lepili Vládko a záhadné ostala len jemu. No. Ono k tej ceste potom východná Sibíri. Tú cestu, tam boli krátke úseky, ktoré ešte neboli dorobené, strašne veľa finišerov, pokladali asfalt. Veľmi kvalitné ujazdenie alebo uvalcovaný makadam, že sme valili po tom makadame niekedy 60, 70, niekedy 80. A keď sme sa vrátili domov, vlastne v auguste 15. alebo 16. tak mesiac na to, v septembri to bolo aj u nás v telke, Putin išiel túto cestu kolaudovať. Už bola dorobená, lebo vlastne preto aj tak finišovali, asi mali nejaké termíny ostré, tak my sme boli z toho prekvapení, pozeráme, veď túto cestu poznáme, tady sme už išli. No a Putin išiel vlastne kolaudovať na nejaké lade, žiguláku alebo čo, z Togliaty a tak sa nám to po mesiaci ešte pripomenulo, že vlastne sme tam boli a tá cesta fakt bola kvalitná, kde sme testovali tie autá, že koľko vlastne dokážu ísť, tak malo to na 180 omezovač, tak viac to nešlo. Vrátme sa na Bajkal. Keď sme potom obišli jeho južný cíp, tak ďalšie ako zastávky boli v dedinke Posolskoje, kde vlastne sa vylodili z Irkutska s kozákmi, naši legionári museli tam zase tú stanicu obsadiť, aby mohli zase ďalej pokračovať kvôli tým veciam, tak tam sa nám pošťastilo o pol noci zohnať ubytovanie v Drevenici. Tebe sa nácej páčila, skúsi o tom porozprávať. V pôvodnom ruskom domčeku, kde vlastne tvorí na tej Sibíriho strede len veľká pec a všetky miestnosti sú postavené okolo nej. A Pálkovi sa to najviac páčilo, tá drevenica, klasická ruská, tá sme chceli spať a preto Pálko sa aj zaoberá rôznymi takými ako krbami a pieckami, je o to ako baví, má k tomu aj vzťah, tak tam bola originál tá pec a to sa Pálko môže o tom niečo povedať. No je tá drevenica, koľko to má rozmer? 4 metre, 5 metrov na šírku a dajme tomu 8 metrov na dĺžku. V prostriedku majú postavenú túto pec, na ktorá slúži nielen ako z časti kuchyne na varenie, ale je potom predelená ďalšie dve miestnosti.
a slúži ďalej na vykurovanie týchto miestností, proste ako akumulačná pec. No ohnisko to má také dlhé, Pesko tam prišiel z Bajkalu trošičku nachladnutý, tak sme ho tam uložili a jak Vladko bol obezret túto našu ubytovnu vlastne a vyklula sa z toho táto krásna drevenica, tak som oslovil toho pána domáceho, že aby sme išli zakúriť, tak to tam všetko prichystal, zakúrili sme a proste otvorila sa, také domáce prostredie tam vzniklo. Otvorilo sa víno, popíjalo sa pri Bajkale z druhej strany, no a Pesko bol zahalený v tých dekách a on je ako do rána sa tu budeš variť v tých dekách, to všetko z teba stejte. To ohnisko bolo strašne dlhé, som to tam natlačil komplet akože čo tam toho vešlo. No, však ty to aj ovládaš zas. No a... Pripomeň, že za záhradou boli zemiaky a za záhradou Bajkal. No a tak sme potom si zalahli a do rána sa tá pec tak rozkúrila, že tam vzniklo úplne príjemné prostredie vzhľadom na to, že keď sme vyšli von, bolo koľko? 4-5 stupňov? No, že už bola taká srien chytená, Bajkal ráno je také chladnejšie. Takže to tam bolo veľmi, veľmi také príjemné prostredie a užili sme si tam tej pece a toho pohodlia takého ruského, echtovného. Nechcel sa odtiaľ odísť. Nechcelo a ešte na druhý deň prišiel ten pán domáci a hovorí, že aby sme ostali ešte jeden deň, my už sme sa zbierali, že nám rozkúri báňu. Neviem teraz, či chcel ísť chytať rybičky, tie, o ktorých Tiburko rozprával a hovorí, a ja vám spravím šašlíky. No ale proste čas nás tak tlačil, že sme ho museli sklamať a odišli sme preč. Tak Vlado, neviem, povedz, prečo vlastne sme boli v Posolskom, alebo Milan, že to vyvodenie... Mal som, v Posolskom vlastne sa z Irkutsku sa vylodili kozáci s ďalšími legionármi, lebo potrebovali ďalší úsek železnice oslobodiť alebo uvoľniť od červených, aby mohli pokračovať ďalej. Oni fakt museli si aj kolaj obnovovať, museli stanice ovládať, strážili tie stanice a keď sa posunuli ďalej a ďalej, odozdali to vlastne im a šli ďalej. Takže... No, poviem vám takú zaujímavosť tomuto... Čo to je, kostol alebo také niečo? Ich, monastýr. Pravoslávny. Monastýr. No a oni už ostatní odišli a ja s Pálkom sme sa dostali do takej miestnosti, kde mali suveníry a tá jedna pani, babička, sa nás pýtala, že odkiaľ sme. A my, že zo Slovenska ideme po stopách ako legionárov, československých legionárov a minarasista Štefánik. No a ona sa do nás pustila, vy ste z Radcovi a vy ste zradili nášho generála Kolčagina. No, my s Pálkom pozeráme, čo sa deje. Existujú tam také živé ešte spomienky u tých starších ľudí. Debatovali sme s domácimi vždy, keď zastavili. A všade ich vnímali inak. Pri tom Ekaterinburgu a vlastne na tej Volge, tam ich vnímali vlastne ako osloboditeľov. Tam ich vnímali. Pomáhali vtedy Kolčakovi a vlastne oni mu odozdali potom Kolčakovi to, čo vlastne od červených dobili a získali aj poklad vlastne ruský národný, odozdali ho Kolčakovi. No potom sa situácia vyjala tak horšie, takže už okolo toho Krasnojarska tam i tak vnímali, že no mali to hodne, asi odvážali, ale stále ešte pomáhali. Vieš to vlastne v Irkutsku, oni ho viezli Kolčaka a odozdali ho vlastne červeným za to, že mohli, vlastne bol to aj film, mohli prejsť cesty tunely, čo sú okolo Bajkalu a mohli ísť ďalej, lebo červených odmietli ich pustiť. Takže tam bol generál aj francúzsky. Vnímali nás všade, nás vnímali ako rozdielne. V Vladivostoku nás vnímali, vlastne Vladivostok je niečo zvláštne. Rusi ho berú úplne zvláštne. Lenina sme mu ukázali, tam visí, Lenin nič nehovoril. On tu nebol, ale cára Petra Veľkého to uznával, lebo ten ho založil. A to bol ich vzor. A oni ho vlastne, Vladivostok bránili voči Japoncom v kuse. Takže oni ich Vladivostoku legionárov brali takých, čo im držali jej mesto, ktoré si museli 200 rokov vydobiť. A odozdali ho až v roku 21, odozdali im potom. Takže tam zase ináč nás brali. Ale rozprávali sa o tom otvorene, ako normálne sa o tom rozprávali. Nie, že by bola nejaká návisť, ale povedali pravdu, že jak si oni mysleli. Takže po svojej tej ceste ich vnímali vždy rozdielne. Nejako vnímali v podstate Slovensko alebo Európu
tých 13 tisíc kilometrov ďaleko od nás. Nás tí starší brali ako bratov, Slaviani, bratia. Mladší už badať tam bolo, že poznajú Slovensko, ale iba čo sa týka podľa futbalu, hokeja. Ešte tá staršia a stredná generácia poznajú, mladí už iba hokej, futbal. Ale majú nás radi. Keď sme spomenuli, že sme Slováci, alebo vedeli, že sme Slováci, tak čo spomeniem to, sme spojili časi Čechov, tak... No až Čech by to bolo horšie. No, tam bol problém. Tam... Ani Poliakov nejak, ani Čechov skôr. Slovákov majú radi, Chorvátov majú radi, Srbov majú radi, čo ako majú také... Čo nás spomínajú. Presne, veľmi dobré vzťahy. Ale naozaj nejak Čechov a Poliakov nemuseli nejak. No, ale nemali problém s tým, že by sa s nimi rozprávali. Nie, jasné, to nie. Ale povedali si otvorene ako svoj názor na nich. To bolo aj, neviem, kde sme to boli, sme sa ich pýtali, že ako sa pozerajú na tú druhú svetovú vojnu. No a tam oni hovorili. A aj v Irkutsku to bolo nie, lebo tam mali nemecké pivo. Tak sa pýtam, že jak to, že v Rusku máte nemecké pivo? Veď bola druhá svetová vojna, kopec vás tu zlikvidovali a my už sme im odpustili. Tak. Boli takí veľkorysí. A ešte jedna taká poznáka do nás zaujala, bolo povedané, a keby niečo takého prišlo, ako sme sa odtrhli ako od ruského bloku, viacej na ten západ, a tam ten jeden povedal, a my vám prídeme pomôcť aj tak. Keby niečo prišlo, my vám prídeme pomôcť. Tak oni to tak berú, oni to stále berú, akože sme stále pod ich vplyvom. Tak. Slovania, že sme berú nás tak nejako... Celkovo veľmi, naozaj veľmi dobrí ľudia, dobrosrdeční. Tam je to bez pochyby. Od polície, chcete večer o polnoci, o jednej, nejaký bankomat, kde sa dostať, no aj schopný s autom pred vami, ale také ako, čo u nás už nenájdeme takú ochotu, ale to je jedno, či vo veľkom meste, na dedine, kdekoľvek. Vonku krásne, tá príroda. Z našeho pohľadu si myslím, že až tých hovorím, nikto by sa nebal do Ruska ísť. Možno sme nestretli nič zle, ja neviem. Ale ako... Prešli sme dosť veľký kus. Aby sme niečo stretli zle. Ale nič sme zle nejako nestretli. Takže... Čo sa stalo v jednom meste, sme hľadali ubytovanie alebo tú Wi-Finu a za nami išlo nejaké auto také veľké, taký holohlavý a taký. A veľa tam policajti strážili nejakú... Vládnu budovu. A to boli takí špekulanti, takí všelijakí ako u nás, ale povedali nám presne, tam nájdete policajtov, povysvetľovali, ale nič, že by nás otravovali. A pritom to boli nejakí špekulanti obrovskí. Obrovský. Latinský názov. Obrovský. Špekulanti obrovskí. Tak nebudem hovoriť mafiáni, no, to je také škaredé slovo. Na Bajkale sme ešte sedeli, sme sa rozumieli s jedným z UFI bol, z UFI sa mi zdá. Z Omska. Sme si posedeli, podebatovali, popili čosi a tak sme kecali. Sa nás opýtal, že koľko naša armáda má lietadiel, stíhačiek. Povedali, že 5, ja som myslel, že padne pod stôl. To, kde sme išli, oni sú to veľmi hrdý národ. Oni aj tie, čo sme navštívili, pamätníky ich, z druhej svetovej vojny. Boli sme v tom Krasnojarsku, dojaté, dojímavé, veľmi dojímavé. A oni sú hrdí na to a tam sme aj pochopili, tak si uvedomili, že majú byť aj na čo. Ozaj, to je... Tam v tom Krasnojarsku, tam boli pamätníky, druhá svetová vojna tam mala, boli tam vlastne tento legionári Spetsnaz, čo teda nikde inde asi nikde není a boli tam vypísané krajiny. Všetky krajiny, kde boli a kde tam zahajnuli od roku 42, 38. Neviem, no nie, to muselo byť povojené nejako. Etiópia, všetky krajiny tam boli vypísané a koľko z toho špeciálneho pluku tam vlastne ľudí zahajnulo v druhej krajine. A ja som vedel, že toľky krajiny vlastne boli nainštalovaní. A potom tam bolo ešte vlastne pamätník v Krasnojarsku, čo je teda hodne daleko na Ukrajine. Atomová elektrárne Černobyl. Áno. Tak tam mali Černobyl. Vlastne tiež pamätník. To bolo vlastne taký areál veľký, kde boli všetky pamätníky, ale veľmi pekne udržované, aj spravené a stále tam bola nejaká služba, čo vlastne to udržovala. Bola tam nejaká technika vystavená, tie tanky a
gulomety a takéto veci. Bolo to spojené zároveň s tým cintorínom starým, kde sme našli ten pôvodný, je tam aj pôvodný hrob, ešte ten pieskovcový postavený roku 1919, trošku v zlom stave, ale je tam hneď vyťahnutý na ulicu, smerom k tomu vlastne celému areálu, nový, ale ten Češi ešte vlastne obnovili, aj tí Rusi obnovili ho. Je v ruštine, v češtine a obnovili vlastne ho Rusi, obnovili. A je vyťahnutý na ulicu, aj bol vidieť, lebo v tom cintoríne je taký starý, opustený, dosť taký rozpadnutý už, ten pôvodný. A ešte, prešli sme tie, čo sme prešli tie veľké mesta, tak boli sme tiež prekvapení, to sú jedno, dvojmiliónové, trojmiliónové mesta, kde na ceste neexistoval výmov. Práve sme cesty v mestách. Mimo to bolo... Mimo už to bolo dno. Ale tie mestá teda... No, bolo by možno dobre spomenúť ten Blagoveštenský. A ešte zhľadali sme krčmu. Hľadali sme krčmu klasickú, neexistuje tam. Tam iba reštaurácia, kde zakúšať. V obchodoch alkohol, už však som spomínal, tam nejak pivo sme si kúpili. Nesmie sa alkohol na verejnosti. Našli sme v obchode Plzeň, bolo ich tam len 5, tak sme vybehli s tým von, ako teraz dáme konečne pivo. A hneď každý obchod má ochránku svoju. Vyšiel za nami ochránka a hovorí, chlapci, to nerobte, príde polícia, zoberie vás, u nás sa verejnosti nesmie piť, ani pivo sa nesmie piť. Tak sme sa utiahli pod Lenina za rožek, lebo to Lenin tam stál, my sa utiahli pod Lenina za rožek a sme to potajme ako tí väzdári vlastne vypili. Každý po kúsok Plzne. A tak ako na Slovensku, tak dá sa povedať, že aj v Rusku, lebo určite to každého bude zaujímať, že aké sú tam ženy, tak sú tam veľmi pekné ženy. Puh, to je tak slabé jak, slovo. No, krásne ženy. Jak naozaj na Slovensku, keď už idete niekde dole Rakúsko, Nemecko, to je katastrofa, ale v tom Rusku naozaj tam vidíte tú originalitu, tú takú krásu, tú jednoduchú krásu, nemusí byť ani namalovaná, alebo ako, ale rádo sa na to pozerať, koľko razy. Ja, že prečo Pálko stojí a zastavil auto, čo, a kúka na ňu, teda ide, samozrejme, musíme stať, lebo tak zaujímalo. A ešte k tým ženám, keď chcem dodať, nás tak zaujalo, keď išiel pár, chlapec a dievča, tak dievča nieslo červenú ružu, takto v meste sa prechádzali a tak, a to bolo znak, že ty daj pokoj, táto je dneska moja. Auto, tak. Tak možno aj nastavlo, my sme to tak brať ako komediálne, že dneska je moja, lebo by sme zautočili zajtra. Že sa tam nemá zastavovať pri nej, tak to myslel Duško. Takto to prejavujú, takú tú úctu k tým ženám. Čo? Ja ešte by som no, trošku odbočil po tej ceste, čo sme prešli. Zaujímavé bolo sledovať aj tú prírodu. My sme išli oblasti, kde vedľa cesty predávali jahody. Išli sme oblasť, kde bola med. Potom boli tie zvláštne orechy, čo hovorili, že im za druhej svetovej vojny zachránilo životy, lebo nemali čo jesť. Potom došli hríby. Zajímavé tie oblasti, ak sa to... Ale, až pomelony. Až pomelony, ale čo sme prešli ten Sibír, ani jeden ovocný strom sme nevideli. A tu Milko, čo ma poučil, alebo nás poučil, čo som ani nevedel, prečo brezy iba rastú? Brezy, že je údajne jediný, čo v zime neroztrhne. Nemá toľko vody asi. Takže preto iba brezy, ale trošku iné ako u nás. Tie a tá výrobky... rozloha je taká obrovská, že sme šli treba z 300 km okolo požiariska. 300 km, a nejak sme to aj nevnímali, že to zhorete. Po ničom nič prišlo 300 km čisto len samého lesa a potom prišlo 500 km len nejakej stepy. Tam, jak bol ten pamätník, tam vlastne oni tie národnosti, je tam strašne moc národnosti na tej Sibíri. Oni ich berú ako Rusov. Na tom Bajkali treba sú Buriatie, ich hlavné mesto je Ulan-Ude. Ulan-Ude bolo vlastne zakázané mesto do roku 94 alebo 6. bodoprávma. Tak nejako bolo zakázané mesto. Je to hlavné mesto tej Buriatskej republiky a národnosť je Buriati. Oni ich ale berú, to sú naši. Tej tí Rusi berú, sú to naši. Aj keď vyzerajú trošku inak. Vyzerajú azijsky, ale sú to naši. Keď sa vrátim, my sme strašne veľa veľkých riek, o ktorých človek len čítal, alebo sa učil na zemepise, prešli. Prvé hneď vlastne Volga, Novosibirsku, Omsku, Jenisej, Krasnojarsku, Amur, ten sa s nami viezol od Bieloveščenska až po vlastne Chabarovsk. Takže rieky, ktoré človek, o nich len Angara, jediná vyteká z Bajkalu.
lieky, ktoré člen čítal, asi nedal ani predstaviť, tak vlastne sme prechádzali, sme ich videli a čo je zvláštne, oni nie sú regulované ani v mestách. To nie je ako Dunaj u nás, aj na väčšom meste tá rieka je strašne členitá, strašne samé ostrovy, široká, v tom meste rozliatá, nie je, že má brehy nejaké stabilné a že to je korito, jak kanál, jak Dunaj v Bratislave. To sú široké rozliaté rieky, samá zákruta, samých ostrov a priamo v tom meste, v centru toho mesta. My sme pretínali priamo magistrál, videli sme vlaky, tam nákladný vlak mal 100-150 vozňov za sebou ťahal. To, čo, 150 vozňov, my sme to počítali, to bolo nenormálne. Jako, čo už tu není. Hrádze okolo riek, hrádze boli len pri moste, hrádza bola kúsok okolo piliera, aby ho nepodmila voda. Ale že by bola hrádza okolo rieky, žiadna hrádza. Iba okolo piliera bola kusok hrádza, na 50 metrov správa, 50 metrov zľava, aby bola pilier. Takže tie rieky sa asi vylievajú, aj keď sa topí sneh, alebo ako... Boli sme v Krasnojarsku, to je piata najväčšia na svete, či koľko? No, druhá v Rusku. Druhá v Rusku, tá stena... Na Jenisej, no. Teda obrovská, ale chceli sme sa nie že okúpať, ale omočiť celým. Ale tam ani palec sa nedá dať do tej vody. Okolo 4 stupňov mohla mať a tečúca voda, neskutočne niečo. V podstate väčšina materiálov, ktorá je možná nejak vidieť na internete, je z Transsibirskej magistrály, ale vlakovej. Z tej klasickej cesty z Moskvy do Vladivostoku, čo je tých 9288 km, myslím. Môže, no. Všetci v podstate popisujú ten pohľad z vlaku na cesty, napríklad spomínajú tam zabezpečenie železničných priecestí. No. Nie je to tam? Na tú tému niečo poštávam. Sú tam jedné fotky a to sme... Tam skrátka, tam je, jak sú u nás rampy alebo semafor, tak tam sa pred vami otvorí taký plech, z cesty to normálne vyjde a vlastne nemáte šancu nejakým spôsobom nejakým spôsobom vlastne sa to takto otvoria, vy máte tu auto, takže nemôžete nejako tady prejsť. Nie, on sa otvára po tebe ten no, prejsť. No, takto ešte kto. Po tebe sa otvára. Tak, takže vy sa tam nedostanete a to sa len potom zavre. Tak, a tu máš auto a takto sa dvihne. A idete preč. Čiže je to v podstate bezpečnostné opatrenie, nakoľko teda Transsibirská magistrála je určitá dopravná tepná chrbtica celého Ruska, aby či už nejaký možno teroristický útok, alebo nejaká väčšia havária nemohla nejak zablokovať dopravu. Zároveň teda, neviem, by ste si to všimli, nevšimli, mali ste možnosť, nemali možnosť, mosty sú na Transsibirskej magistrále vždy dva. Proste trak tam ide po jednom moste a nejakých 50-100 metrov odtiaľ je druhý most, kadiaľ sa vracia zase z tých strategických dôvodov, neviem. Všimli ste si takéto bezpečnostné opatrenia alebo nejaké tie body, tie pointy nejaké, že sú nejak špeciálne strážené alebo niečo podobné? Všetky nie. Je veľa mostov, kde v podstate je nejaká služba alebo nejaký strážnik, ale všetky... Vojak. Alebo vojak, alebo čo že je to? Nie vojak. No, to je civilný nejaký SBSK alebo niečo také. Ale aj nie všetky tie mosty. Vo tých mostov sme prechádzali strašne veľa. Jenisej, Angara, Ob. Na Jenisej, nie? Vlastne jednu z tých veľkých riek, čo sme aj prechádzali, bola Amur. A v tej sa dalo kúpať. To bola veľmi teplá rieka. To bola vlastne hraničná rieka s Čínou. Jedna strana ruská, druhá strana čínska. Zaujímavé je, že sme tam nevideli ani jedného policajta, ani jedného colníka. Colníka sme videli v osobnom prístave, kde sme teda chceli ísť a Rusi boli ochotní nás pustiť, len nás upozornili, že do Číny. Že oni nás pustia, ale v Číne sa môžeme zabaviť tak 20 rokov potom. Tak sme nešli. Tam sme boli práve na colnici, kde vlastne Rusko susedí s Čínou a tam je rieka Amur. A chceli sme sa tam dostať, ako hovorí Timur, no ale nebolo to možné. Tak sme ešte za tou colničkou, alebo ona tam bola, neviem, vedúca odbočky. A to bolo na tých Rusoch pekné, aj na tej Ruske hlavne, že chceme sa odfotiť, aj ona sa chcela odfotiť, to bolo taká kancelária alebo niečo. Ona si musela kvet k sebe doniesť, všetko napozvala, aby to vyzeralo, to 5 minút prípravy, sama tá colnička prišla, odfotila sa spokojne, ako to je vidno, že má kultúru. U nás príde niekto za vami, že by sa chcel ako deň pred Boha živého. To je ako... Nie je to tak hrozne strážené, a kedysi spali sme
prišla už noc, unavený, trošku nejaký plac sme videli, nejaké budovy, nejaké svetlá, láhneme v autách, ráno strašný hrmot. Čo je? Vedľa kasárny, vysokého pluku a išli na strelby. Okolo nás sa rútili prachu a tahali sa, išli striedať. A my sme, spali sme vlastne vedľa kasárny, sme spali. Takže nejak to už tak, že by armáda, polícia nepustila. Za UFO, to sme do UFO neskôr, no do UFO, za Čitou. Teraz kam spať, tak tie gajky, tie vlastne tie betonové zátarasy už to vlastne zrušili. Tak nám povedal ten policajt, tu ostaň, to máte najlepšie. Tak sme spali, vlastne spali sme vedľa policajnej stanice v autách. Sám nám povedal policajt, kam by ste šli na noc, taký kús, a nič neuvidíte, tu ostanete spať, spali sme tam pri iných, ešte povedali, kam to pichnite a tam sme spali v aute. Takže oni sú už úplne iní, ako určite strážia, ale dovolia, alebo sú takí, neviem, ako by som to nazval. Alebo možno sú cudzinci takí, akí sú, aby ten turistický rok nejako tam dotiahli, nejako tak. Koľko Slovákov pôjde? Potom sme prešli do Chabarovska, no a tam už, to sme došli tiež v noci. Ulice prázdne, už sa bývali. Čo je? Čo to bolo široké. Po polnoci. Čo sa deje? My sa pýtali, tak policia nám povedala, že tam sú nejaké centrálne parkoviská a tam sa dávajú autá, súkromní osoby si dávajú a tam to strážia. Jaký to má význam? Hľadiska bezpečnosti, aby mali hasiči, zdravotníci, policajti, aby to nebolo nič blokované. To je také zaujímavé. Na našli sme železničnú stanicu. To náš prezidentský palác je... Kiosek, určite. To bola stanica na Zice. Úžasné niečo. To je na fotke. Niečo prekrásne. A veľmi pekná stavba, mramorová, vnútro mramorové. Tak mi nedalo, samozrejme, že sme išli donútra. Tam tiež prázdno. Boli tam dvaja policajti, tak samozrejme treba ísť za nimi. A lebo som nemal listok, nemal som nič. A pýtali sme sa ich, kde sa dá zohnať Wi-Fi, a oni samozrejme povedali, že teraz už je veľa hodín, už asi to nepôjde. Ale išlo o tú stavbu, aby som uvidel znútra krásne mramorové podlahy, čisté, ale ako unikátne. A zvonku je to osvetlené, veľmi pekné. A Chabarovsk. No a potom vlastne už z Chabarovska bolo nejakých 800 km do Vladivostoku. No 800 km ostávalo. No a to už sme prešli, tu za Chabarovskom sme niekde prespali. Jak sa nám čo? Vladivostok? Vladivostok? Nie. San Francisco východne. Cesta hore sa dole odtrihla. No ešte by som dodal k tej ceste, pred tým Chabarovskom bolo mesto Čita a tam nám bolo udané, že tam... 2800 km? Tam, no tak, tam 1000 km ako to je nič. A bolo udané, že tam je najviac tých banditov. A my sme to tam prechádzali tak v noci a všimli sme si, že za nami stále išlo jedno auto, stále, ak si na to pamätáte, to jedno auto to také. To bol Vlado. To nebol Vlado, to bol ešte tam ďalej. Ale potom asi zistili, že s nás iž nebude, tak odbočila, dal na pokoj. To sme si namýšľali iba. Alebo sme si namýšľali. A čo tam bola, neviem teraz, pri ktorom meste bola ešte rarita, to značenie, jak sa pýtal, je tam zaujímavé, že povedzme, máte Irkutsk, 1200 km napísané, prejdete 300 km a máte Irkutsk 1400 km. Takže my sme sa trošku smiali, že ako, ale Milan mi to vysvetlil, že keď na to máte, nesú tie značky, že koľko, tak sa im pomiešajú. Tak, a on chudák tak, ide 500 km rozdeľuje značky, tak sa mu pomiešali, tak ich rozdeľuje tak, no lebo že 500 km tam je celý deň, 500 spátky celý deň, tak sa mu trošku domiešali a kilometrovníky nesedeli. No. Cesta z Chabarovska do Vladivostoku bola veľce príjemná. To už bolo také, prvýkrát iné stromy, duby, všetko zelené, tráva, tie letná jazierka, predtým ešte mesto Usury. A tam si nám nadával, že Číňa sa dráždili, že sú tam tigre a si povedal, že Číňania ich všetky vytlkli. No, išli sme cez tú oblasť, kde usurický tiger žije. A aj nám to domáci potvrdili, že keď sme tam boli, tak v 2009 tam zožral nejakého rybára. Celkovo je potrebné cestovať a ísť poznávať tieto krajiny, lebo všetko to len počúvame o tom, tí kamionisti chodili, alebo nejaký, že jak je to tam hrozné a jak to tam vyzerá.
A my sme nevedeli, kde sa nachádzame, že čo, o čom vyprávajú, alebo o čom vyprávali, či klamu, či chcú byť zaujímaví doma, či chcú byť, akože boli hrdinovia, že tam boli. Ale vlastne bola okresovaná tá ruská krajina ako dosť hrozne, až my, keď sme sa vrátili, akože, tam je super. V tej ceste ešte sme tam stretli motorkára z... V Čech. Rok predtým bol na Elbruse. My sme ho stretli... Nie, my sme ho stretli ešte pred Krasnojarskom. A on chudačisko sám, on šiel do Mongolska. Ale aj... Teda stiekol s nej olej. Pýtali sme ho vlastne, koľko na ceste, on povedal, že už sám nevie. A koľko ešte bude, takisto nevie. V európskej časti okolo Moskvy išiel len noci, boli strašne zručaví. Ale tak odvážny bol velice ten Čech, to bol fakt odvážny velice. Išiel do Mongolska len tak. Ale aj Španieli tam boli. Sám. Ale aj Španieli tam boli. A potom dva Španieli, tí, ale aspoň dvaja boli, on bol sám. Ale na otázku, koľko cestuje, povedal, už aj nevie. Aj a koľko ešte bude, to už... Španieli, že do Španielska išli. Francúz je sám z Paríža cestoval. Ale títo riešili tak, že cestie náročnejšie úseky dali motorku na vlak a oni sa nejak pretlkli a zasa si... A tento človek bol poctivý, ten išiel sám, ten mal len spacák. Čo, hľadám o to na fotkách. Tak áno, Češi sú známi, dobrodruhovia, podstatne viacej ako Slováci. A to je konec koncov aj dôvod tohoto nášho stretnutia, aby sme trošku priblížili v takej tej krčmovej debate, doslovne v tomto prípade krčmovej debate, to cestovanie, to jednoduché cestovanie, naozaj také nízkonákladové, ale po tej šestine sveta, pretože nedá sa to porovnať s tým, keď človek ide niekde cez Nemecko alebo Francúzsko, Taliansko. Bolo to 9 časových pásin sme prešli, takže to bol kus, neskutočný kus cesty a tej krajiny rozmanitej, tých národov, čo sme videli. A príjemní ľudia po celej ceste. Nikde sme sa nestretli s nejakou... Tak Vladkovi tí pera pukli, ak nás tam zavolali. To sme obehli. Veľmi pekné. Pri testovaní kvality toho makadamu, ako ho Tiborko nazval, z ničeho nič niečo buchlo, lebo bol len prach. Pred nami prach, za nami prach, cesta makadam, tak sa testovala rýchlosť, čo to znesie. No, naraz to buchlo, šoferoval som ja zrovna, naraz to buchlo a zistili sme, že pera sú preč. Ale šťastie velikánske, lebo sme dokulhali nejakých 12 km a dedinka, predtým 100 km bolo nič, ako 12 km dedinka, tma už, preskúmici do dedinky behli, či nám niekto pomôže. No, ochotní boli hneď, pomôžu, ale už teraz večer nie, ráno. No dobre, tak sme zastrafili tom, sa tam stále vyskytuje, lebo Matador, to naša, mali sme gumy Matador sme mali, tak to je továren v Omsku a strojník bol z Omska, títo stavbári boli z Omska, mali tam akrát jedinky, tam mali také jak park strojov, hravia, kam by ste chodili, tu ostanete s nami, do rána sa aspoň pojiprávame, my tu máme svetla, tu ostanete s nami. No tak sme do rána rozeberali všetko, so stavbármi z Omska plynovoda. Pri tom hľadaní toho servisu, keď sa pokazili tie pera, my boli ako s Tiborom preskumníci, sme našli v tej dedine večer automechanika na tej ceste, čo ju budujú, on tam má nejakú dielňu a povedal, da, ráno o 8.00 tam budeme. Ráno sme tam o 8.00 prišli, mal tam nejaké auto na rampe alebo niečo opravoval, to prerušili a začali opravovať to naše auto, ktoré tam prišlo, sme boli dohodnutí. No, oprava spočívala v tom, že, kto chce popísať, obrovská hrba per polámaných kúte servisu, prišiel tam, pohrabal sa, poškrábal sa, niečo vykutral, traja si k tomu autu sadli, dali ho na hever, poškrábali sa, skúsili si niečo spraviť a zistili, že to skrátka nepôjde len tak jednoducho. My si sa dopýtal, že odkiaľ ideme, no ako ze Slovenska. Zo Slovenska? Aké ste mali poruchy? Vymenovali? Dobré auta, keď až sa im vydržali. Tak vlastne prispôsobil si, opravil ruský spôsob, prispôsobil si tie perá, zvrtal, nasadil spátky, tie perá boli lepšie ako predtým ešte. A najlepšie bolo, že chlapci sa išli pro okolí previesť a zrovna nám kľúče. No ale on potreboval dielo tú garážku svoju malú uvoľniť. Tak pozrel na auto, nemal aj kľúče. Tak pozrel na auto, došiel s takým zväzkom kľúčov, vyťahol ale dva, skúsil, naštartoval, vyšli sme von, ak už nám nechal.
Len tak si ho vyťahol z toho zväzku, normálne to auto naštartoval, my sme išli von a kľúč nám nechal. Takže nájde sa aj na Sibírii, vlastne už pred Chabarovskom kúsok, nájde sa dielna, kde klidno funguje, nájdu kľúče od Jeep Cherokee. Len tak hromadne, len tak hromadne. Značkový servis. Vyslovene značkový servis. No a neviem, ako zniesol, sme odpovedali, na tom Bajkali, ako zniesol ten, ten Jeep Cherokee americký, tie ruské káble. No, no? To sme opomenuli. No, to sme opomenuli. Tiborko, povedz, ako sme opravovali elektroniku americkú to... ruskými káblami do žiguláku. Odišiel kábel z indičnej cievky na rozdeľovač. Na rozdeľovač. Jednoducho auto prestalo ísť, tak potom sme ako zistili, čo je vo veci, tak sme ho zarezali, nejako tam nasadili. Auto išlo, ale bolo to také núdzové riešenie, tak sme prišli do prvej nejakej predajne s autodielami, dedinka. Tam nám ukázala, koľko má káblov, sadu káblov, tak sme vybrali, čo by bola najvhodnejšia, sme si to mohli ešte primerať. My si to primerali, tak sme zobrali tú, čo bude vhodná, lebo my sme potrebovali iba jeden kábel. Kúpili, nasadili. Celú sadu sme ako zobrali. No celú sadu, áno, ale celá jeden kábel sme potrebovali. Celá sadu kábel ako pivo v krčme. No. Jedno pivo v krčme. Sme kúpili celú sadu kábel, nasadili kábel a poruka bola, to bolo 15 minút a vyriešená. To... Káble a žigulák nás zachránili. Pasujú na Grand Cherokee. To je benzín. To by chcel opravovať, možno. Tak mali sme šťastie, že to bolo klasické rozdeľovač. No. A potom vlastne z tejto časti Chabarovská, Usuriska, tam už nebolo nič také zaujímavé. Ako bola to pekná cesta, sme sa presunuli do Vladivostoku. Ešte tam bolo, jak sme boli nad Jakutskom. Tam sme sa stretli s Jakutmi, čo sme mali. Áno, to bolo pred Chabarovskou, to bola ráno vlastne... tiež trošku zimšie a oni tam v šlapkách pobehovali. Áno, v kraťasoch. To bola vlastne hlavná križovatka, čo odbočuje cesta na Jakutsk a na Vladivostok. A tam Jakuti, ktorí viezli z Vladivostoku auta, tak tam nocovali. Tam bola taká väčšia benzínová pumpa aj parkovisko, tak sme tam tiež nocovali a s Jakutmi sme sa rozprávali. Čiže oni majú problém trošku s ruským jazykom. A my takisto sme mali trošku problém, ale dohovorili sme sa. Lebo oni majú ten svoj južný, niekde Uzbekistan, alebo ja neviem, čo to tam je. A vysvetľovali históriu, že ich tam násilne presídlili, ale to je ešte Džingis Khan vlastne, že ich tam vytlačil, tak oni tam potom zostali a preto sú aj takí, akí sú, akože vlastne trošku takí šikmí, mavší, menší. Zápasníci. A potom sme išli do toho Vladivostoku. A do Vladivostoku sme prišli ráno. Nie. Na večer. Povede. My sme z Chabarovska vyrazili ráno a na večer sme boli v Vladivostoku. To bolo tých posledných 100 km, ktoré sme si užívali už. Áno. Už to bolo fakt aj pekná krajina. Ako pekná, všetka bola pekná. Taká európska bola. S tými dubmi, s tými zelenými lúčkami a hríbov strašne okolo cesty, všade. No. To... Aj keď to teda bolo na opačnom konci sveta ako v Európe, ale hodne to pripomínalo nejaké európske mesto. Ako bolo to pekné. Není cítiť strašné, Azii, tu je... V Vladivostoku je strašné vlhkosť. Strašné vlhkosť. Obrovská vlhkosť, no. Tam je strašná vlhkosť, kde vlastne sme si dali na balkón, niečo usnúť, nebolo šance, to bolo stále vlhké, či vonko, tam z nás, ako, my sme boli non-stop spotení a... Nenormálne. No Vladivostok to je vlastne mesto Tichomorskej flotily. Oni tak žijú... 200 rokov zápasili s Japoncami a tak na tej histórii vlastne oni sú na tej histórii. Ale zaujímavé a pekné mesto. Rozložené na takom vlastne poloostrove, ktorý má samý záliv a je to z kopca do kopca, z kopca do kopca. Stále hore dole, na malom priestore. A v 2014 je tam nejaký summit krajín Rusko, Čína, Japonsko, Korea, India. Tak sme aj plánovali, alebo plánujeme, bavili sme sa, že by sme sa išli pozrieť, stavajú tam najvyšší most na svete? Už je hotový. Abo najdlhší, no však dobrá, najvyšší alebo najdlhší? Najdlhší most na Lane. No. Vysutý na Lane. Budovali to tam neskutočný tempom, tie diaľnice, to nám sa môžeme smívať. My tam vtedy, u nás sa otváralo 7 km diaľnic, my sme sa len smiali na tom.
No, ale musíš povedať, že diaľnica v jej forme je trošku odľahčená. Trošku odľahčená. Ale to podlúži, je to také, jasné, ale nie sú tam také obrovské nadjazdy, podjazdy, nie je tam toľko železa ako z hodidiel, veď to by vykrvácali, keď mali spraviť 15 km z hodidiel. Takže je to široká cesta, kvalitná cesta, akurát, že driací pás je dvojitá čiara. Krajnice sú na štrkové opustenie nutené, auta štrkové, bez vodidiel, ale povrch je kvalitný. Len je to v jednoduchej forme. Nemajú problém s tým, že zastavia alebo odrazia rýchly pruh, a vlastne rýchly pruh je odbočovací doľava. A zase druhý rýchly pruh po tým smere je priaďovací zase na tam. Takže majú to asi inéčne technické normy, ako my vieme spraviť z toho 14 limákov a viacej kilometrov je v nadjazdoch a podjazdoch, ako na tej vlastnej diaľnici. Oni to trošku jednoduchšie robia. Ale premávka ako nepredstaviteľná hustá. To... Tými nadjazdami to majú malinko riešené, ale keď sa chce dostať z diaľnice, to není diaľnica, to je rýchlostná cesta. Alebo to je prúdová, tak. A keď sa chceš vrátiť naspäť, u nás musíš nadjazdami, tak všetko cesta sa rozšíri. Tretí prúh odrazia. A ty sa takto vrátiš naspäť a pekne ješ naspäť. A už ideš, kde chceš. Plus teda, ale cestovateľa si musia zvyknúť na jej ich WC. To bola šlapacie WC, to sme zabudli. Francúzke. To sú vlastne francúzske zákony. No, šlapacie WC, takže WC, no áno, lepšie bolo v lese. Ale áno. Taký zážitok pre nás, lepšie bolo v lese. Tak nás zaujal s tým WC, boli sme zastavili na jednej benzínke, to už bolo pred Vladivostokom, pri Chabarovsku, v tých miestach. No. A my sme sa tam ako sprchovali, kúpali, to všetko možné, v tej sprche takej. Taká dievčinka tam prišla na tom Toyota Land Cruiser, alebo čo to bolo, taká pekne vyobliekaná, také, na opačnej strane bola. Tie šatečky mali také tie kvetinkové ako rusky, tak krása dievčina. Išla do záchoda. To bolo vedľa tej pumpy, otvorila záchod, vyrolili sa muchy odtiaľ, ona vošla donútra, my sme čakali, čo sa bude robiť, ona odtiaľ vyšla, vyškerená, spravené, čo bolo treba, sadla do auta a išla preč. No tak, takto tam majú oni záchody. Ako. No a pokiaľ nie je napísané muži, ženy, tak biele dvere sú ženy, čierne dvere sú muži. Takže normálne dvere nalíčia na bielo, to sú ženy a čierne sú muži. A aj tam pomôcka ešte býva, taká gombička na vodu, kde si vlastne ženy oplachujú potom lítka. To som tiež naskôr špekuloval, čo to vlastne je, až som bol informovaný, že po použití šlapacieho záchodu si musíš trošku lítka opláchnuť. Ale že je to najhygienickejšie taký záchod? Jasné, žiadny kontakt s doskou, s ničím, špinavé ruky, kľúčky špinavé, takže... No ešte k tej strave sa raz vrátim, tá ich, ten boršť. To my sme, keď sme sa vrátili, tú Vládku nám navaril borš, my sme sa nevedeli už dočkať, keď bude. Ozaj nám chýbal potom, tak niečo neskutočné, ako to oni tam majú tú kuchyňu. To ich klasické, ruské teda. Šašlík, na ten sme sa tešili. Snáď si to nepokazia, ako my. No však hádam nie. Lebo tu majú fakt, to si zatiaľ zachovali ešte potraviny a kuchyňu, zachovali si svoju. Aj keď v veľkých mestách je to už skôr na západný európsky štýl. Už to je, tie reštaurácie. Ale tam sa snažia stále ešte niečo pretláčať svoje. Ale už tie veľké reštaurácie, tie lepšie, sú tak. Ale tie bežné, hlavne na tých dedinkách a na tých malých mestách, lebo u nich malé mesto vlastne už je každý, ktoré má 100 milióna, je malé mesto. To si bolo teda tiež zvyknúť, že u nich je mesto, ktoré má aspoň milión. Ináč to menšie mesto není, to také malé mesto. No. To... Čo sa oplatí vidieť priamo vo Vladivostoku? No, ako sme teda na začiatku mimo kamery ešte preberali, tak väčšinou tí, ktorí tam prídu, vidia len také tie rovnaké veci. Vy, vzhľadom na to, že ste mali svoje auta k dispozícii, tak ste si to prešli trošku detailnejšie, takže čo by ste teda ešte odporúčili pozrieť? Je tam prekrásne múzeum. Spomen prvý ten Michalský cintorín, tam sme boli vlastne... Tak, morský cintorín. Morský cintorín. Vlastne tí naši legionári ležia na cintoríne, ktorý je taký historický, kde ležia kontraadmiráli, ruskí admiráli. Sú tam treba aj holandskí legionári, sú tam francúzski legionári, kanadskí legionári. Je to taký historický cintorín, kde aj teraz sa ešte pochováva, ale pochovávajú sa tam vlastne skôr vojenské hodnostári, akože vysoký hodnostári sa tam pochovávajú normálne. Tie pomníky sú obrovské.
Vladivost, na svete je asi 8 stálych expozícií na ponorkách. Vladivostoku je ponorka, kde je stála expozícia, do ktorej si, do tej ponorky si človek môže vojsť, môže si prejsť, môže si lahnúť, môže torpedo šáhnúť, môže si lahnúť na tú príčnu a zistí, že v tej ponorke je iba 8 príčny. No tak zistili sme, prečo tam je 8 príčny, kde tí príčny sú. No tak je smena biaca, spiaca a tá, čo slúži. Takže len tí, čo spia, sú spiaca. A čo je pod príčnou? Torpedo. Kde by ho nedali to torpedo, keď nie je pod príčnu. No. Tak to bola ponorka z druhej svetovej. Áno, druhej svetovej, tak samozrejme taká malá. Tichomorská flotila, takže to stojí za to určite. No a tam tie tichomorské flotile boli len 3 lodky, ale oni majú niekde inde. To je velenie, to je velenie. To bolo velenie tichomorské flotile. To bolo velenie. Velenie tichomorské flotily. A potom určite je dobre vidieť konečnú stanicu Bamky. Áno. Osobný prístav. Áno. A potom vlastne, čo sme boli, vojenské múzeum, to bolo v budovách, ale potom bolo vojenské múzeum, čo bolo na kopci nad Vladivostokom. Je tam strašne veľa starých opevnení. Oni fakt s tými Japoncami bojovali v kuse. Takže vlastne sú tam tí opevnenia prístupné a sú z toho vytvorené múzea. Na kopčekoch sú tie jednotlivé, je tam krásne korzo, morské, kde oni tí Rusi fakt chodia. No aj tam chodia sa prejsť, ale to korzo je dláška mramor a zabradlie na 300 metroch je mramor, takisto. A žula červená. Je tam strašne veľa japonských turistov. Japonci, no, keby si tam chodili užívať, ale ozaj. To je sama sushi, reštaurácia, neviem čo, bar. Na každom kroku sami Japonec. Chodia si tam. More pekné, čisté, to je oceán. Tam sme sa aj kúpali v tom oceáni. Krížené, Korea je a veľmi teplý, no. No vidíš, Severná Korea. Áno, kúsok. Nelákalo vás to trošku sa zdržať? Ešte poviem taký jednu vec. Chodili sme potom v Vladivostoku a chodili sme sa chladiť. Hľadali sme nejaké bary, alebo kde by sme išli. Chodili sme do takej herne, alebo čo to bolo. Na kávu. A tam sme sa bavili s jednou pani. Pamätáš si? Mm. Bavili sme sa s jednou pani a tak sme si vymenili čísla. Ale po mesiaci, keď sme došli už domov, tak sa nám ozval Rus, Saša, ktorý býva v Bratislave, bývalý reprezentant Ruska v basketbale. To je z jej rodiny nejaký. Jej brat to bol, myslím. No, odtedy máme taký kontakt trošku aj cez toho Sašu na ten Vladivostok, tak keď aj niečo potrebujeme, nám donesie. A rybu. No, také človek stretne v blave človeka z Vladivostoku. A to, no. Tak. Severná Korea, Tibor Kopači. Severná Korea, to ma teda lákalo. Pôvodný plán bol taký, že autami teda vo Vladivostoku, tam bolo všetko dostatok, nakúpime banány a budeme to korejským vojakom prehádzovať cez plod, ale potom sme z toho upustili, lebo mohli by z toho vzniknúť čelijaké problémy, možno že aj medzinárodné, je tam aj čínska hranica a dovedči by sme trafili na tých korejských, aby sme trafili čínskych a tým by to zase mohlo uraziť, tak potom sme to nechali tak, ale nejako nám ani nedoporučovali ísť na tú korejskú hranicu. Možno, že by nás tam ani nepustili ani ruskí vojaci, alebo colníci, alebo kto, ale do Číny sa dá dostať. Samozrejme nie autom, ale autobusom cez Usurisk, to chodia, robia výlety normálne bežné. Na Nakuba, samozrejme, Rusi majú nejaký iný styk pohraničný, my sme potrebovali vízum. Čiže my sme nemali, tak sme Čínu nenaštívili. No a ten Vladivostok, myslím, že to bol taký náš cieľ celkový, popozerali sme tí pamiatky, celkovú tú výstavbu, architektúru Vladivostoku a... Nezabudne na Zelený rok, ste na štýdy. Zelený... Autá, kde sa vyrobili v Japonsku. No však to bolo v podstate prístav, to tam, alebo prekladisko, obrovské bazary, kde vozia japonské auta, tam je možno 2000 zaviet nastavaných, určených na predaj a relatívne nové auta. Celkovo vo Vladivostoku fungujú, alebo teda behajú po cestách, 90%. No, 90% nové autá, čo... Ale opačne sa najvolá. No, samozrejme. Od Novosibirska, Novosibirsk ešte tak to je na pol ceste, takže aj pod aut na pravej strane, pod aut na ľavej. Ale čím bližšie Vladivostoku, vlastne skončilo to až tak, že 90% aut mal na opačnej strane volant. Tak vyzeralo len obiehanie. Človek, jak videl čumák, vedel, že je zle, lebo sa vynoril čumák a sa šofér išiel pozrieť spoda kamionu. Tým pomôcť sa vynorilo celé auto.
Takže to bleskovo si musel ísť nabrzdiť, ale pozoril, alebo ísť na tú prachovú krajnicu. To bolo jasné, že ho nevidí, takže to tam obiehanie, to bolo zážitok. Zvyknúť si na to, že jazdí sa po normálnej strane našej, ale šoféri sú všetci na opačnej strane. Tak to bol zážitok. No a vo Vladivostoku sme sa tak zavenovali viac s tým obchodným domom. Zvedaví sme boli, nechceli sme nič nejak nakupovať, lebo zase do lietadla sa nejak batožiny dalo zviať. Tak sme chodili a pozerali, porovnávali a tam sme videli tie rozdiely markantné medzi tými potravinami našimi a ich. A mali tam potraviny v podstate ani nie, že z celého sveta. Oni väčšinou svoje potraviny majú. Nejaké pivo japonské. Dajú také... sa tam kúpiť aj zahraničné potraviny, ale preferujú svoje potraviny. To ale v priemysle elektronickom, tam to je jasné. No, to je všetko ako všade už. To sme tak tiež skúmali, čo vlastne vyrábajú. Auta, no, oni skôr vyrábajú skôr ten ťažký priemysel. No. Nižnom Tagile, to sme obišli, to máš teraz zistil, nový tank T-92, Nižnom Tagile sa vyrába. Tam mal minulý rok, tam mal premiéru aj, Nižnom Tagile. Tam je najväčší zbrojársky veľtrh, tam to meste ten pomník a Nižnom Tagile najväčší zbrojársky veľtrh v Rusku. A tam sa bol predstavený minulý rok, tank T-92 tam bol. Ten stredný sortiment im tam možno, že chýba, ale tak to už ako, my asi nevyriešime teraz. To už dopilujú. To už dolažujú. No ešte v tom Vladivostoku, ja s Pálkom som sa vybral na takú špeciálnu pláž, taká akože ich najkrajšia pláž, sme sa tam aj dostali autobusom, to sa nám podarilo, MHD. Aj sme tam vydržali chvíľu. Aj sme sa okúpali, aj sme sa opalovali, len tá voda bola taká špinavá, buď tam bol nejaký príliv, že tam prišli búrka, búrka, bolo to také, ale to bolo všetko na poriadku, sme to tam zvládli, všetko ako v poriadku, a ešte sme naspäť, ale sme sa rozhodli, že nepôjdeme autobusom naspäť, lebo tým autobusom to bolo také, napríklad, že mladý ruský človek sedí, takto sedí, príde starší človek, že si ide sám, už aj spali, to sme skoro všimli, nepustili sa mu tí mladí. To je u nás. No, tiež tak funguje. A takže taxi. Tak sme si zobrali taxi, že pôjdem naspäť. Ale po ceste bola nejaká havária, cesta bola zastavená, bola tam šóra, aut. A taxikár hovorí, ja to tu poznám, tak to obejdeme bokom. Pozrieme na seba, ako dobre teda. Behli sme do lesa po takej lesnej ceste, také to bolo nejaké, a vyšli sme z toho lesa a obrovské chalupy. Obrovské domy, ale cesta sama jama. Totálne, aké by tanky tady jazdili. A my sa toho šoféra pýtame, že toto, kde sme, čo to je? Toto majú domy vladivostovskí milionári. A hovorím mu, počúvaj, ale však, a prečo to nemajú poriadnu cestu však? Oni nepotrebujú poriadnu cestu, však oni majú džipy. Oni nepotrebujú cestu, na čo im je. Aha, reku, dobre. Tak sme pokračovali ďalej. Zážitok ešte, skúsili sme všetko teraz skúsiť. MHD. MHD, no. To sme skoro tiež zabudli. MHD, prvé čo bolo, hľadali sme nejaké automaty na lísky. Našli sme. Druhé, teraz človek nevedel, ktorý autobus je MHD, ktorý vlastne je nejaký linkový a ktorý je nejaký komerčný. Všetky, lebo každý autobus bol inakší. Žiadne značenie jednej farby, na čo by mali peniaze na nejaké farby. No a tak sme teda počkali a čísla, kde asi, ako, aj sme čítali, nezabudli ešte čínsky trh, sme boli v Vladivostoku, veľký čínsky trh. No a teraz, dobre, sme nastúpili do autobusu, takže nám niečo povedia. Ako, alebo tie lístky, alebo nám tam predal lístky. No, nepredal nám lístky, len ukázal kýbel, kde boli peniaze a tam sa hádzali peniaze. Ale nikto nepozeral, koľko hádžeš, len si tam peniaze hodil. Tak sa tam peniaze hodil, nastúpili, sme tam sa vozili, MHD. Koľko vlastne bola? No, 10 rublov bolo vlastne MHD, či ako to povedali, že potom je, to tam máš hodiť, ale nikto nekontroloval v tom plastovom kýbli, či tam si hodil naozaj tie ruble. Len tam musel cinknúť a nastupoval si. Ale velikánske mesto a MHD ako nemali s tým problém, že revizory, alebo nejaké lístky, alebo nejaký systém, alebo automaty, bedničky a... Takže keď sme boli v tých potravinách vo Vladivostoku a Japonci, čo sa chystali domov, to bolo podľa toho vidno, že idú domov, ak si pamätáte, skupovali tie čokolády ruské. Tí brali, ja neviem, celé kartóny, balíky teda, len aby si to vzali domov. Sú dobré ináč. Cukríky sú neskutočné dobré, ruské. A tí Japonci, tí... A vodka sa ti neúzala? Vodka, ako...
No spomne, spomienok máte naozaj... Jo, to sme hodne. Ešte len v polovičke, pardon. Teda napadol na Bajkali Báňa. To nebol v Rusku, a nebol v Báni, nebol nikde. Áno. No. A ten strojvodca z toho Novosibirska si pozoval za čest, z Omska, pozoval za čest, že on nás do tej Báne musí skakať doviezť do prednej Báne. Ale k Báni patria aj dievočky. Ale nebolo možné na strojvodec znať dievočky, takže Báňa bude bez dievočiek. Dobre, bude bez dievočiek. A to bola aj Báňa, ktorá sa vykoruje... Báňa je ruská sauna, ktorá vyzerá veľce zvláštne. Procedúra vyzerá ešte tak s halúskami. Stále sme špekulovali, čo tam tie halúsky tak vysaké, jak metly vyseli okolo cesty. A to musia byť vlastne čerstvé, usušené brezové výhonky s čerstvými lístkami, usušené. Tie sa potom v tej bani naparujú a s tým sa bijete. Vo vode zabarujú sa a s tým sa vlastne biješ. No. A samozrejme, keď už nás tam dostal, bolo tam teda trošku štipali oči od dymu, lebo to sa hreje voda, aj sa hreje celá baňa v jednakej takej plechovej, obrovskej, v starých baňach kamenovej, ale novších už plechovej sa hreje tá voda. A on si považoval za čest nás každého večera aj zbiť z toho brezov. To si považoval za čest, ale pivo. Pivo bolo hlavné, pivo muselo byť. Do báne vychádzanie pivo musí byť a považoval za čest každého zbyť s tou brezovou a musel povedať, akú to dobre pôsobí. No tak... Tak vyšľahať, ale potom si ľahol aj on. A museli sme ho aj my sme museli. Aj jeho vyšľahať, ako museli to bolo. Taká masáž mm-hmm. to bola. Dobre na to prekavilo. To bola tá ruská báňa. To bolo ešte na Bajkale tiež, prvýkrát. To je zdravá, no je to dobré. A vlastne, ten Vladivostok, to bol cieľ. A teraz do budúcna uvidíme, plánujeme, ak sa podarí, sú dve trasy. Jedna taká kratšia, to iba tak... Prečo mi bereš otázku? To malo byť prekvapenie na záver. Aha, tak. Takže chlapi, teda naozaj, ja naozaj si myslím, že pri tejto debate pri pive ste toho naozaj prospeli strašne veľa. Strašne veľa zážitkov, ktoré určite zaujímu strašne veľa ľudí, ktorí väčšina z nich stále zostane snívať o tom, v ďalekom východe, ale možno sa nájdú aj takí, ktorí zopakujú podobnú cestu, možno nie zrovna po tej istej trase, ako ste ju teda urobili vy, ale teda dali ste im veľa, veľa zaujímavých námetov, veľa rozumu. Čo teda, keď už si to načal, uvažujete najbližšie? Takú krátku trasu, poviem tomu víkendovú. No. To je, by sme chceli prebehnúť do Murmanska a do Archangelska a samozrejme cez Moskvu naspäť. No to je tak plus minus, ja neviem, 7-8 tisíc kilometrov. Ale je to taký krátky okruh do Murmanska na ponorkovú základnu, je to zapolárnym kruhom norské hranice a potom vlastne ešte na východ a naspäť. A potom v druhej... Jedná sa predpokladám o poliarný základňu, ktorá je nedaleko od Murmanska. Uvažujete, keď teda hovoríme o Norsku, aj Nordkap, najsevernejší kontinentálny bod kontinentálnej Európy? Ja osobne som tam bol. Neni sme rozhodnutí zatiaľ, lebo ešte je to v štádiu nejakých dohadov, lebo nevieme, či pôjdeme radšej na Nordkap, na západ, alebo pôjdeme radšej niekde ďalej na východ. Je tam Murmansk, Severomorsk, myslím, že sa to mesto volá, a to sú dve také hlavné mesta. A ten Severomorsk, to je také historické mesto? Historické a vojenské, tam je veľa ponoriek, aj voľne pohodených. A tak akože je tam nejaký záliv, kde sú vlastne odparkované staré nepoužité ponorky. A potom v druhej fázi, ale to by bola cesta už trošku nadlhšie, by sme chceli absolvovať, lebo sú dve trasy vlakové. Je ponad Bajkal, spodom Bajkalu. Spodom je Bajkalsko-Amurská, severom je Transsibirská. Nie, opačne. Bamka je vrchom Bajkalsko-Amurská. Tak tú vrchnú. No a tam je servisná cesta, ktorá je iba servisná. Chýba tam pár mostov cesty rieky, čiže niektoré rieky treba prebrodiť, alebo jednoducho nejako sa cez ne dostať. No a potom vlastne ísť ešte do Vladivostoku, lebo už z tej križovatky je to nejakých 1000 km do Vladivostoku a potom naspäť. Ale už ísť autami aj naspäť, lebo auta by boli už trošku iné. Už by sme ich vybavili a spravili auta také, ktoré prejdú cestu tam aj späť bez problémov a budú vybavené buď spaním a chladničkami a rôznymi vecami, ktoré treba na takúto cestu dlhšiu.
Tak uvidíme, či sa nám to podarí a kedy. O tých autách možno jedna rada. Vy ste tú cestu absolvovali tromi Jeepmi. Cherokee, áno. Cherokee. Ročník? To bolo 90, 90, od 90 jednotky do 93, 4. Tak. Otázka, leteli ste letecky, teda vrátili ste sa letecky. Kde zostali tie autá? Dobre, nehovorme. Proste niekde zostali. Máme oficiálny papier, skratka pri... Boli sme s miestnymi na rybačke a po tých dažďoch, ako bola tá burka, skratka ostali v tej rieke, lebo sme boli na ostrove, cez tú rieku prišla veľká voda a ostali tam. Policajná stanica nám doloží ten papier, máme ten papier, máme tam vlastne. Ostali v tej rieke. To sa mi tie náhody páčia, skutočne ako je to krajina neobmedzených možností. Takže auta už vieme, kde skončili, ale my sme sa po ceste sem do starej Turej zastavili v servise, kde teda sa jeden voz prerába na tú ďalšiu cestu, ktorý už sa neutopí. Ten už nie, ten už by sa mal vrátiť, lebo... Lebo on bude vedieť aj plávať. A teraz je štádiu prerábania, v podstate tam sa montujú komponenty, podvozok, druhý motor a všetky tieto veci, aby to auto splnalo to, čo má splnať také auto na takú dlhú cestu. Poďte tam druhý motor, je to Nissan Patrol, 4.2, hladký diesel, ktorý vydrží zhruba 2 milióny kilometrov, čiže motor prežije dve autá zhruba, plus minus. A tak možno, že nejaké informácie, keď bude auto hotové, tak pošleme a teraz je v začiatkoch, čiže ešte není o čom hovoriť. Je to pripravené, sú tam nejaké komponenty, tam podvozok, Ironman a nárazníky. Jednoducho, až bude hotové, potom to bude zaujímavé, lebo teraz to auto ešte ani nevyzerá ako nejaké také expedičné. Ešte sme sa bavili, že možno niekedy by sme skúsili sa ísť pozrieť na Altaj. To sme sa, že tak z Novosibirska to zobrať dole. Odporúčame každému, kto chce ísť, nech ide. Je to krajina krásna. Teraz tam budú aj olympiáda zimná. Soči, no. Je to niečo pekné tam. Tá európska časť, to sme až tak nevenovali sa tomu. Tých bajkalských šamanov treba zažiť. Ale tá Sibir je úžasná, to áno. V tejto krásnej reštaurácii sme strávili nejakú hodinku, možno hodinku aj niečo pri debate, ale na niečo sme zabudli a to vám určite bude vyčítané. My sme zabudli na vaše polovičky. Keď ste odchádzali, jak to doma vyzeralo? Mališko k tomu poviem. Na túto cestu malo byť určených 5 aut. Boli 3. Boli 10 ľudí. Vyšli 3 autá. Tie zvyšné 2 autá, to zlyhali tie polovičky. Tam im to nepovolili, alebo mali nejaké problémy, nechceli sa nám ani celkom zdôveriť, že prečo nejdu a niekto financie, niekto to, ale vlastne celkom sme sa dozvedeli, že mali problém dostať z domu nejakú tú priepustku. A ja si myslím, tak ako tu všetci sedíme, my sme sa nejako doma až tak moc nepýtali nejako špecificky, my sme skrátka povedali, že ideme preč a preto sme aj išli, no, lebo asi, a nikto sa... Ako strach mali. Strach mali, všetci mali strach, ale mali. Stačilo sa 4 dní prihlásiť, lebo nebolo sa ako prihlásiť, lebo už fakt za tým Bajkalom už bolo ťažko sa nejako prihlásiť, keď vlastne nebolo tam ani signál, ani obec. Signál bol, ale neboli telefóny. Ani telefón, takže strach mali, ale je 21. storočie, technika funguje, nebola to Afrika, bolo to vlastne Rusko. Do 2-3 dní sa vždy dokázali prihlásiť a spojiť. Chcem poznamenať jednu vec, za celú tú cestu, čo sme išli, až keď sme prišli domov, až po takom mesiaci sme pochopili, čo sme vôbec prešli, ako rýchlo, a že sa nám vôbec nič nestalo, žiadna dopravná nehoda, žiadne také nejaká kolízia obrovská, nič. Všetko ľahko prebehlo. Možno keby sme ešte druhý raz, možno sú problémy. Skrátka, mali sme obrovské šťastie. Áno. Šťastie práve pripravení. Tak sme stali rovnatým. Ale určite, že treba aj poznamenať to, že všetci šesti, ak to sedíme, lebo sa to zdá, keď sme spolu 2 dni, 3 dni, týždeň,
dva týždne niekde, či na dovolenke ste s partiou, s rodinou, ale aj tu počas celého toho mesiaca, ako sme boli spolu, tak sme si nejako neliezli na nervy, neboli tu hádky, nevznikla nejaká ponorka. To bolo zvláštne. To bolo na tom perfektné, že sme si tam rozumeli, každý nejakým dielom sa k niečomu pričinil, nejakú skúsenosť mal. Bolo to ako výborné. Tam nebolo jednej hádky, skratka to. Jasne, komunikovali sme so všetkými, s Rusmi, s Japoncami, akože tam nebol problém. Mnohí Slováci sa vyhovárajú, alebo hovoria, ako základný argument, prečo cestujú v zásade klasika Chorvátsko, prípadne Bulharsko, alebo tie bližšie destinácie, možno teda sa samozrejme rozšírilo Severná Afrika. Ako to vyšlo finančne? Vyšlo to asi, neviem, či teraz, lebo my sme to nejako potom až tak strašne... Ale myslím si, že toto povie Milko, tento má lepšie spočítanie. Ešte takto ja poviem, čo sa týka cien. Ceny boli porovnateľné ako u nás, povedzme si, že asi okrem tak. Okrem nafty. Okrem nafty bol nepodstatne... A píva. Ale počkaj, drahšie, počkajte, ale potraviny za pivo a iba na pivo myslíte, no? No, to ako dušo. Ako aj tam. No. Čo sa týka potravín, bola ceny pomerne ako u nás. Jedno euro sa vymieňalo pomery 40 rublov. No, tak 39. Tie ceny až tak neboli tak... 27 rublov na porovnanie stál liter benzín. Takže teraz to PHM aj pri tých obrovských kilometroch. Áno, to je 60 centov nejaký. Proste benzín bola ako tá minimálna položka. Len to zase bola špatná informácia, benzín. Oni už sú takisto na nafte. A posádka, neviem, či to poviem teraz dobre, jedno auto, to znamená posádka, vyšla asi tá cesta, tam aj naspäť letenky, všetko. Neviem, či to bolo okolo 4 tisíc eur, mohlo to tak byť? Tak, posádka aj s autom. Posádka aj s autom, so všetkým 4 tisíc eur. A keď tak ísť do auta, tak do naftového, lebo tam samé japonské auta behajú, to znamená, že tá nafta je tam kvalitná. A to auto by malo byť maximálne do 5 rokov, aby sa tam dalo normálnym spôsobom predať. Lebo... Neutopiť. Tak. Lebo potom vznikajú rôzne problémy s riekami, zdvihnutá voda a tak. Ťažko porovnávať Chorvátsko, kde ležím na jednej pláži, maximálne pôjdem sa odjeť s autom na večerné korzo, kde mi hrá strašná muzika, kde mi šlapu po hlave. Alebo na Makarskej si rozpratať deku ráno o 6, aby som o druhej tam vymenil sa s bratom, ktorý si rozpratí na moje miesto deku. Tu je človek úplne voľný. Úplne je voľný. A demokracia. Keď si dneska poviem, že spravím kilometrov 400 a o 500, tak spravím 500. Keď náhodou navrhnem, ostaneme v Krasnojarsku a piaty povedal, že neostaneme, tak neostaneme. Keď navrhne trvá spalo, že ostaneme na Bajkali u toho starečka, kde si chcel, tak si mohol ostať. A povedal piaty, tlačí náš čas, nemôže tam ešte ďalší ostať, na Bajkali sme už boli 3 dni. No neostaneme, tak ideme zase ďalej ideme. Ale nie si ničím limitovaný a to sa nedá peniazmi ako, nejako oceniť. Keby som si zobral na osobu Chorvátsko na 30 dní, tak neviem, možno by som bol na tej istej sume. By sme boli preč 30 dní. Asi to nevíde. Takže tam... No a videli ste teda v podstate viac ako šestinu sveta. A videli ste oblasti, ktoré je možno ani promile Slovákov neodskúšať tak, ako ste ich odskúšali vy, to je na tomto najcennejšie. V podstate ja môžem spomenúť len jeden takú múdrosť starého pána, učiteľa, cestovateľa, ktorý už za vojny cestoval, v druhej svetovej, že akákoľvek krátka cesta vás naučí viacej ako akákoľvek hrubá kniha. Ja si myslím, že tí, ktorí cestujú, vedia, o čom teda hovorím, tak ako to vedel on. Vtedy, keď to hovoril. Takže ja vám teda ďakujem za to, že sme sa stretli v tomto improvizovanom krčmovom štúdiu a porozprávali sa teda na tému vašej naozaj veľmi zaujímavé expedície zo starej Turej do Vladivostoku a späť. Teda gratulujem k tomu, že ste to absolvovali, ako tu to povedal kolega, bez akýchkoľvek zranení.
To, že ste urobili tú cestu, nie len cestu, alebo tá cesta nezostala len cestou, ale zároveň aj určitou spomienkou na tých, na ktorých môžeme byť hrdí, tak to je bonus z celého toho, čo ste absolvovali. A myslím si, že naozaj máte o čom hovoriť v spoločnosti a môžete byť hrdí na to, teda, čo ste dokázali. Takže ešte raz a možno sa ešte niekedy uvidíme, možno dokonca na nejakej spoločnej ceste, pretože rozmýšľame rovnako. To nám chýbalo, takéto mať, alebo jeden z nás bol, alebo s nami bol človek, čo by to vedel. Zdokumentovať všetko. Filmovať, to je škoda, to nám ostalo. Lebo ako som vravil, keď sme fotili sme všetci, ale keď nastala nejaká akcia, tak sme robili, ale nefotili sme. Keď Vladko tahal kameru, tak tahal len vtedy, keď sme stáli. Tak. Ale keď sme niečo robili, tak ten netahal kameru, Vladko. Vladko bol hlavný kamerám. Napríklad akcii s tým kanistrom na tom Žuku, no. To bol zážitok. Ale my sme oslovovali aj nejaké televízie tu toho Jojku, že či by nemali záujem. To asi nemali. Tieto iné trendy asi nevieme. Keby to bolo veľmi zaujímavé, Rusko je tak pomaly precestované tak našincami, ako spomínam. Neko, nebola to extrémna expedícia, že ako nárokov, že by sme boli v pustatine alebo tak, akože bolo to v civilizovanom svete. Ale aj tak je tam veľa neznámeho, veľa toho, čo nikto nevie. A kopec omáčky, ktorá vlastne je k ničomu aj tak. Ničomu je. Nepomôže, len zavádza. No a potom aj Novosibirskú problém v banke s tými našimi šustákmi. Tam si zali ešte troch asistentov a tri vzory a nevedeli, čo s tým mali spraviť. No. Sme zistili na pol cesty, že čo s tým budeme robiť. Nič. Fungujú tam bankomaty, fungujú tam patové terminály, aj keď niekde už rečie, niekde aj dva dni nie, ale vždy sa niečo nájde a nemajú problém s eurom, žiadny dolár vlastne ani nepoznajú. Dolár ani nechcel. Dolár nechcel nikto. S dolárom bol problém. No?